Počúvate rádio Infovojna. Pekné, dobré ráno z dopoludňa na Infovojne. Máme 7. novembra roku 2017. Zo štúdia ju vás zdraví Adrián. A prečo taká pesnička, taká veselá? No pretože napriek zbožnému prianiu Roberta Fica, aby sme sa zobudili v nedeľu ráno 5. novembra do červeného rána, tak my Slováci sme sa zobudili do rána dúhového, pretože sme si volili, čo sme si volili. A väčšina z nás zostala sedieť doma na zadku. Tak si teraz nestežujme. Všade naokolo sa ľudia aspoň dvihnú a zvolia si ľudí, ktorí aspoň keď majú pocit, že za nich niekto bojuje, u nás nie. Nám stačí mediálna propaganda a rečičky akýchsi kvázi morálnych osobností. No a potom máme zvolené, čo máme zvolené, preto aj tá dúhová pesnička hneď takto na úvod. A samozrejme aj agentúrky, nech sme v obraze. V užšom vedení si tieto veci kolektívne preberieme. Isté závery, ktoré z toho vyplynú, budú premietnuté do decembrového snemu strany, povedal o župných voľbách generálny manažer strany Smer a minister práce Jan Richter pre SME. Robino sa nám dosial teda nevyjadril k voľbám do vyšších územných celkov. Zdá sa, že kde si v kúte tíško si líže rany a rozmýšľa, ako ďalej. Prezident Andrej Kiska naopak sa stretol s novozvoleným banskobystrickým županom Jánom Lunterom. Priznal, že nebol presvedčený o Lunterovom víťazstve, ale keď Kiska sa pozrel na výsledky, povedal: "Wow, dali sme to. Slovensko je na dobrej ceste," povedal Andrej Kiska. A aj tomuto sa budeme venovať samozrejme v dopoludni na Infovojne. Tie dozvuky volieb do vyšších územných celkov ešte tak ako dobiehajú, takže aj to bude v úvode dnešného vysielania. Ďalšou zmenou, ktorú navrhuje podpredseda SNS Hrnko na svojom blogu, tak to je zmena rozdelenia Slovenska na župy. Dva dni po voľbách navrhol, aby Bratislava a Košice mali extra štatút a zvyšok Slovenska by sa rozdelil na Podunajskú, teda Trnavskú župu, Považskú, teda Žilinskú župu, Pohronskú, teda Banskobystrickú župu a Potiskú, teda Prešovskú župu, teda že by sme mali 4 veľké územné celky a 2 samostatné, teda Bratislava a Košice. Koľko týchto teórií po týchto voľbách ešte príde? Hojojoj. To sa ešte pobavíme. Richard Raši je ako košický krajský predseda Smeru pripravený odstúpiť, ak vedenie strany vyhodnotí jeho zodpovednosť za prehru v župných voľbách. Na to, či by nemal odstúpiť Robert Kaliňák, košický primátor odpovedá, že to je vecou strany a ministra. No a porazeným volieb je aj Bugárov Most Híd. Padol zo 17 na 10 poslancov a bude tak v župných parlamentoch trikrát slabší ako SMK. Nuž, Kárička Bélu sa už rúti dole kopcom, aj keď samorienie kopce nemajú, ale keď vybehne na hrázu, aj dole kopcom pôjde. V kauze Pavla Ruska dnes na polícii bude vypovedať bývalý spolumajiteľ Markízia, šéf Slovenského futbalového zväzu Jan Kováčik. Krajský súd zatiaľ o ruskovej väzbe nerozhoduje. No a ministerstvo vnútra zaplatí pokutu 10 miliónov eur za tender na elektronické občianske preukazy. Úrad pre verejné obstarávanie zistil, že podmienky súťaže z roku 2010 mohli byť diskriminované a mohli mať aj vplyv na víťaza, uvádza RTVS. A kto tú pokutu zaplatí, drahí spoluobčania? Áno, vy ju zaplatíte. Myslíte, že túto Kaliňákovie chlapčisko vytiahne buksu a zaplatí to, vykešuje zo svojho? No, omyl. Kedy už konečne sa zobudíme a budeme žiadať, aby štátni úradníci, ale aj politici boli za svoje konanie aj hmotne zodpovední? Nový čas má nového majiteľa. Ringier Axel Springer ho predal vydavateľstvu Publishing House finančníka Antona Siekela spájaného zo SNS. Takže keď si budete kupovať niečo z tohto, z tejto ponuky, tak nezabudnete si spomenúť aj, kto je majiteľ. Regionálne voľby na Sicílii vyhrala Berlusconiho koalícia. Jej úspech značí možný návrat štvornásobného premiéra po rokoch škandálov do vysokej politiky, takže Berlusconi je späť, bude prdel. Severoatlantická aliancia potrebuje vybudovať novú regionálnu základňu na ochranu námorných trás v Severnom Atlantickom oceáne pred rastúcimi ruskými námornými silami, povedal to predseda vojenského výboru generál Petr Pavel. Dôležitá to osoba, píše ČTK. No a aké bude počasie dnes? 7. novembra roku 2017. Jasno až polojasno, v nižších polohách ojedinele najmä ráno a dopoludnia hmla,
alebo zamračené nízkou oblačnosťou s možnosťou mrholenia. Denná teplota 8 až 15 a fúkať bude slabý v južnej polovici západného a stredného Slovenska. Prevažne východný vietor do 25 km za hodinu. No a prečo som tak zvýrazňoval ten dátum 7. novembra roku 2017? Áno, pred 100 rokmi zaznel výstrel z Aurory a začala sa veľká októbrová socialistická revolúcia v Rusku, ktorá ovplyvnila milióny a milióny životov, aj tých našich, teda aj na našom území, teda Slovenska. Už je to teda 100 rokov. Pred časom sa bol Andrej Danko fotiť v Petrohrade, alebo ak chcete v Leningrade, na Aurore, dokonca aj pri tom dele, z ktorého teda údajne to dielo odštartovalo veľkú októbrovú socialistickú revolúciu. Čo k tomu viacej povedať ako to, že bolševici pod vedením Vladimíra Iliča Lenina, finančne podporovaného a poslaného do Ruska zo západu, sa v roku 1917 samozrejme chopili noci aj moci, pretože potom nastala noc. Veľká oktobrová socialistická revolúcia bola u nás a v komunistickej internacionále oslavovaná vždy začiatkom novembra iba vďaka posunu dvoch kalendárov, teda juliánskeho a gregoriánskeho. Oveľa viacej samozrejme k tejto téme aj porovnanie s inou novembrovou revolúciou si budete môcť vypočuť dnes večer v Infovojne s Norom a Ľubom. Nuž a my venujeme len takú tichú spomienku všetkým, ktorí sa tej veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie zúčastnili. Budeme si hrať tentokrát pesničky Vybral Pavo. A myslím si, že celkom slušne. A potom sa pozrieme na tie dozvuky volieb do vyšších územných celkov, pretože naozaj je o čom. Už Seperov dokonce v Banskobystrickom kraji, už Mičev vystrkuje rožky. No a herr Lunter, Mr. Pašteka vysvetľoval to svoje vyjadrenie, ktoré sa týkalo toho, že svojho syna chcel teda zamestnať ako vicežupana na župe. A to nie je to isté, ako keď Kotleba zamestnáva svoju manželku. To nie je to isté. Toto vám vysvetlí pán Lunter. Vaše maily čakám na mailovej adrese ranozavinac@infovojna.sk. A dostaneme sa aj k tým mailom, k vyšším územným celkom, ktoré som včera prečítať nemohol, lebo mi ako si klakol mail. Stalo sa, je to opravené veľmi promptne, Mačovi ďakujem. Takže dostane sa aj k mailom, ani jeden nevidí na vnívoč. Tak a teraz už piesne, ktoré poslal Pavo, a vám želám pekné dobré ráno. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekné dobré ránko, to bol teda Pavo Výber a všetky tri songy hneď na úvod do poludnia na Infovojne. A ešte sa vrátime k voľbám do vyšších územných celkov, lebo je o čom. Aj včera, ako som spomínal, mi klakli maily pred záverom, takže určite aj k tým mailom sa chcem dostať. Ale čo sa nestalo, sa tí, ktorí teda sa usilovali o porazenie fašistov, sa stretli teda konkrétne prezident Andrej Kiska aj s víťazom volieb do vyššieho územného celku v Banskej Bystrici, teda, ktorý kandidoval na predsedu vyššieho územného celku, a sa teda stretol Andrej Kiska s pánom Lunterom a teda padali objatia, ako keď Brežnev vystúpil v Košiciach na letisku, a padali aj bosky, ako Brežneva s Husákom, teda potlapkali sa po pleci a dali sme to. V prvom rade sa poďakoval pánu Lumpnerovi, že sa do tohto boja pustil, ale mu aj skutočne zablahoželal k úžasnému úspechu. Úžasnému úspechu. O tom bude ešte reč, pretože už sa ozývajú kandidáti, ktorí sa vzdali v prospech pána Luntera a sú veľce, prevelice nespokojní. No ale čo bolo takou najväčšou, hneď akože to zadrel pán Lunter, teda tí, ktorí ste ho volili, tak rozmýšľajte, že čo teda zadrel hneď po voľbách. Teda, že vyvetrá a vyvesí vlajku Európskej únie, no dobre, ale okamžite išiel zamestnávať svojho synáčika, no dobre, že nie na vícežúpana. Potom je otázne, teda, kto bude vládnuť v Bystrickom kraji, či skutočne pán Lunter, alebo jeho syn, a ľudia, ktorí stoja za jeho synom, alebo ľudia, ktorí ho podporovali. Či vôbec je pán Lunter svojprávny, o tom by sa možno dalo pochybovať. Ale hneď teda zadrel, že by rád pána svojho syna teda zamestnal, a veru musel vysvetľovať pred novinármi. A či sa mu to podarilo, no tak to už posúďte sami.
Chcem ho mať pri sebe a je jedno na ktorom poste. Možno to bude post, ktorý nebude platený ani z financií župy. Bla, bla, bla. Keď som nenašiel a nebola by vôľa obsadiť také miesto, ktoré by mu prislúchalo, tak ako poradcu si ho zamestnám aj zo svojich vlastných zdrojov. Čiže už keď nič, tak bude teda aspoň váš poradca. A tie ostatné miesto, to ako budete skúšať? Ako to máte rozmyslené? Že na tých postoch by mohlo byť? Tak ostatné miesta pre neho. Ešte sme to naozaj tak podrobne nerozoberali, že čo, ako. Určite má skúsenosti s rozvojom cestovného ruchu, ale skôr ho viac vidím v tej pozícii ako politika, človeka, ktorý dokáže dohodovať, zmanéžovať tie debaty, ktoré nás čakajú v zastupu. A vy, pán Lunter, ako budete robiť čo? Utierať prach a zalievať kvetinky na úrade? Všetko necháte na svojho syna? Lebo on bude dohodovať, alebo on je politik, ako vy budete robiť na tom úrade. Čo, s akým úmyslom ste išli kandidovať na predsedu vyššieho územného celku, aby všetku robotu robili za vás iní, teda vlastne váš syn? Ako nehnevajte sa, ako čo, vy sa vycapíte do okna, jak na praskom orloji a každú hodinu sa ukážete občanom s úsmevom, že áno, som tu, pracujem, ale pritom pracovať bude za vás niekto iný? Nie je to náhodou podvod na voličoch? Čo myslíte? Vstupiteľstve. Váš zástupca. Mohol byť na otázku, poprosím. Na otázku, či mu takýto postup nepripomína postup dosluhujúceho župana Mariana Kotlebu, reagoval takto. Je rozdiel Frederika a je rozdiel môj syn Ondrej, ktorý stal pri mne od začiatku a je so mnou a pracoval. Princíp je rovnaký? Princíp je rovnaký, ale keď dvaja robia to isté, nie je to vždy to isté. Určite. Môžete to potom ohodnotiť našou prácou. Áno, Marian Kotleba sa so svojou manželkou zoznámil hneď deň po voľbách, kedy sa zoznámili, dali si kávu, večeru, vtedy boli aj zástupy, vtedy sa aj hneď zobrali a potom ju zamestnal, čiže ona dovtedy s ním nepracovala. Ale keď dvaja robia to isté, tak to nie je to isté, pán Lunter. A bude zaujímavé sledovať, koho všetkého zamestnáte na úrade vyššieho územného celku v Banskej Bystrici. Túto reportáž som si strihol z Markízy. No, možno by sa zdalo, fakt akože sadnete si, pozerajte tie správy, niekedy ako krútim hlavou, že toto je na regionálnu televíziu, nie na televíziu, ktorá má celoplošný dosah. Ale sem, no, tam sa tam objaví aj reportáž, ktorá stojí za to. Aj o tom bude dnes reč. No a okolo pána Luntera, Mr. Soja, začína byť teda husto, on si vôbec uvedomuje, čo hovorí, alebo mu ešte nedali noty, že pre Boha toto nehovor, musíš niečo iné hovoriť. Pre Boha, veď takto sa to nedá. A predstavte si, že už prichádza k situácii, že už aj medzi sebou sa začínajú žrať teda títo konkrétni kandidáti, ktorí sa vzdali v prospech pána Luntera. Stanislav Mičejov, kandidát na post predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorý sa v priebehu kampane vzdal kandidatúry v prospech novozvoleného župana Jana Luntera, uviedol, že je nepriateľné, aby sa jeho syn Ondrej stal vicežupanom, ako sa to vo svojich prvotných vyjadreniach naznačil teda pán predseda novozvolený Banskobystrického samosprávneho kraja. Čítam článok z hlavných správ. Mičejov po sobotnejších voľbách zhodnotil kampaň v Banskobystrickom kraji a ozrejmil svoj pohľad na jej priebeh. Ďaleko jednoduchšie by to bolo, keby sa pán Lunter bol pripojil k memorandu, ktoré som napísal. Keďže sa nepripojil, spôsobilo to, že ide vlastnou líniou, vysvetlil a dodal, že práve v dôsledku nepripojenia sa k memorandu nie je možné spätne zistiť, či by sa Lunter bol vzdal kandidatúry, ak by v prieskumoch sa ocitol na prvom mieste niekto iný ako on. Za ďalší kritický krok považuje augustové vstúpenie politikov do kampane. No a Mičo hovorí, že to mi vadilo veľmi výrazne. Podpora Smeru SD podľa Mičeva určite pomohla, ale strana si nemôže pripisovať jeho víťazstvo. Ako príklad uviedol vlastný prieskum. Keď som robil prvý prieskum vo februári, volilo ma približne 22% alebo 23%.
a keď ohlásili podporu začiatkom septembra, ma volilo asi 12%. Podľa všetkého prešli k nemu. Mičov si tiež myslí, že voľby v Banskobystrickom kraji ovplyvnil aj tlak verejnej mienky, ktorý bol do veľkej miery ovplyvňovaný z Bratislavy. Bratislavčania si vždy myslia, že všetko vedia najlepšie a my, čo sme tu zostali, sme len tí, ktorí nenašli uplatnenie v Bratislave, uviedol Mičev. V súvislosti už s bývalým vedením kraja Mičo povedal, že bol jediným kandidátom, ktorý sa zameral na kritiku vedenia župy. Upozorňoval som na totalitárny spôsob politiky. Tú najťažšiu prácu som si odkrútil ja. A pán Lunter robil výsostne pozitívnu kampaň, čo mu však nezazlievam. Snažil sa hovoriť to, čo je pre ľudí najviac priateľné. A zdá sa, že si zvolil dobrú cestu, dodal. Voliči vo voľbách nevolili proti Kotlebovi, chceli zmenu. Pán Kotleba sa neobklopil ľuďmi, ktorí by mohli realizovať to, čo pôvodne zamýšľali. Nemal totiž okolo seba dostatok intelektuálneho potenciálu, aby zrealizoval aspoň časť z toho, čo povedal, a nedokázal sa oslobodiť od svojho fašizoidného názoru. Dodal tiež, že so svojou retorikou nenájde partnera a ak by ju chcel realizovať, musel by vyhrať voľby so ziskom viac ako 50%. Kotleba podľa jeho slov nemá vyjednávaciu pozíciu, pretože všetkých odmieta, či napravo alebo naľavo. Ak sa dokázala použiť krajná pravica v západnej Európe, tak on sa poučiť nedokázal, dodal Mičev. Lunter po zvolení za predsedu uviedol, že jeho syn Ondrej, ktorý bol zvolený za poslanca kraja, by mohol byť jeho zástupcom. Mičev však proti Lunterovým vyjadreniam výrazne namieta. Pre mňa je absolútne nepriateľné, aby bol vicežupán, absolútne nepriateľné, keďže je poslanec, tak nemôže pôsobiť na úrade. Bude sa musieť vzdať poslaneckého mandátu, vysvetlil Mičev. Ak by pôsobil na úrade ako šéf jeho kancelárie, výrazne by mi to nevadilo, lebo v celej kampani bolo evidentné, že je nosným hráčom. On bol v podstate najvýraznejšou postavou volieb z celého štábu. Nepovažujem to však za šťastné. Ja osobne by som to neurobil v žiadnom prípade. Podľa mojich princípov nie je priateľné, aby sa na akejkoľvek riadiacej funkcii pôsobil ktokoľvek z príbuzných. To už zaváňa rodinkárstvom, upresnil Stanislav Mičev. Už sa poprali. Čiže toto už sa pomaly začína točiť vo Banskobystrickom kraji. Uvidíme, ako sa ozvú aj iní kandidáti, ktorí sa vzdali v prospech pána Luntera. A či budú namietať, boli dokonca aj takí, ktorí sa vzdali a ani o tom nevedeli, pretože strana nominuje, strana aj odvoláva a niektorí tí, ktorí chceli kandidovať na predsedu Banskobystrického kraja, jednoducho ani o tom nevedeli, že odstúpili. Takto to v Banskej Bystrici žiaľ fungovalo. A že tých pochybení v kampani bolo, o tom bude reč aj o malú chvíľu. Prišiel mi jeden mail od Zuzany z Bratislavy, takže aj k tým mailom sa dostaneme. Ale ešte jeden komentár z hlavných správ, ktorý sumarizuje blok Eda Chmelára, ktorý mal svoje postrehy k voľbám do vyšších územných celkov. Podľa Chmelára je to prvý veľký fail volieb, teda to, že tam chce mať syna pán Lunter. To, o čom sa šepkalo, že župu bude v skutočnosti namiesto tohto deduška riadiť jeho syn, sa stáva realitou a to, čo sme kritizovali na Kotlebovi, sa vracia v inej podobe. Rodinkárstvom extrémizmus neporazíme. Chmelár ďalej rozpísal svoje postrehy z tohtoročných regionálnych volieb. Bod prvý, zdrvujúcu porážku utrpel nielen Smer, ale všetky strany vládnej koalície. V niektorých regiónoch boli Most, Híd a SNS doslova vymazaní z politickej mapy. Vládne subjekty by preto mali v regiónoch stavať na tých poslancoch, ktorí napriek nepopularite ich strán prešli volebným sitom. Bod druhý, prehra Smeru nebola iba prehranou bitkou, ale medzníkom, od ktorého sa môže začať nezadržateľný pád tejto strany, ktorý výmena kádrov môže pribrzdiť, ale nemôže zastaviť. Smer stratil dôležitú mocenskú oporu v krajoch, ktorá sa bude nahrádzať len veľmi ťažko. Bod tretí, debakel Kotlebovcov vyzerá na prvý pohľad impozantne, kým si neuvedomíme, že o mandáty ich pripravil väčšinový volebný systém, v ktorom platí pravidlo víťaz berie všetko. Inak má táto strana z hľadiska počtu hlasov vzostupnú tendenciu a v parlamentných voľbách to už môže vyzerať úplne inak. Bod štvrtý, jasať nad obrovskou volebnou účasťou je trochu prehnané, ak si uvedomíme, že vo väčšine krajov prišla k volebným urnám len štvrtina oprávnených voličov. V niektorých krajinoch sa tak stali víťazmi kandidáti, ktorí nezískali ani 10% hlasov oprávnených voličov. Toto legitimitu systému výrazne spochybňuje. Viac ako ankety medzi voličmi
pred volebnými miestnosťami by preto nielen médiá malo zaujímať, prečo tých 75% voličov proste voliť neprišlo, lebo sú leniví a nezaujímajú sa. Ja viem prečo. Skutočným víťazom volieb medzi poslancami sa stali opäť nezávislí kandidáti, a to ešte vo vyššej miere ako v minulých voľbách. Poukazuje to na trend, že ľudia stranickému systému prestávajú dôverovať. Áno, nezávislí dostali 161 hlasov, čo sa týka kresiel v tých krajských parlamentoch. Otázne je, ktorí z nich sú skutočne aj nezávislí. V týchto voľbách vo väčšine prípadov nerozhodoval program a osobnosť kandidáta, hlasovalo sa proti niekomu a rozhodujúcu úlohu zohrala mobilizácia voličov, na ktorej sa nepodielali len politické strany, ale aj mimovládne organizácie. Voľby boli obsahom prázdne, rozhodoval marketing, vyvodzovať z týchto výsledkov a pri tejto volebnej účasti, že voliči pochopili význam vyšších územných celkov, je mimo reality. Bod 7. Oveľa väčší dopad ako úspech opozičných strán bude mať to, že tieto voľby priniesli zdrvujúce víťazstvo konzervatívnych síl. Táto skutočnosť najviac ovplyvní politiku v jednotlivých župách. Lavica v týchto voľbách totálne prepadla, keďže ani to málo, čo Smeru zostalo, nemožno považovať vo väčšine prípadov za ľavicu. Z úspešných politických strán si treba všimnúť návrat KDH do hry a výrazný úspech Oľano. Z nových politických subjektov nasadila svojich kandidátov do všetkých krajov s výnimkou košických iba strana Doma dobre bývalého ministra pôdohospodárstva Vladimíra Chovana. Úspešná bola iba v Bratislavskom samosprávnom kraji, kde získala post poslanca. Očakávané strany Spolu a Progresívne Slovensko sa tak skryli za podporu nezávislých kandidátov a nevyužili príležitosť otestovať si vlastnú silu. Za tento výsledok v bode 9 je jednoznačne zodpovedný minister vnútra Robert Kaliňák a podpredseda parlamentu Martin Glováč, ktorí presadili jednokolové voľby. Okrem vyvodenia politickej zodpovednosti by sa mali začať okamžite odborné diskusie a politické rokovania o novej podobe územnosprávneho členenia a volebného systému tak, aby budúce voľby prebehli už v novej kvalite. No a žien sa presadilo v týchto voľbách mimoriadne málo. Vyzdvihovať, že máme prvú županku, má význam iba vtedy, ak vás potešil nástup katolíckeho fundamentalizmu a skutočnosť, že sa pani presednička stavia proti rodovej rovnosti. Toľko komentár, zhrnutie komentára Eduarda Chmelára na hlavných správach k voľbám do vyšších územných celkov. A ja tu mám ešte, áno, už môžeme plynule prejsť aj na maily. Prichádzali tie maily a ešte pred voľbami, doslova vo štvrtok dokonca, takže prečo sa im nevenovať. Píše Jano: ahoj, i ako som už svojho času písal, som obyvateľom Nitry priamo mesta, keďže sme nedostali do schránky vôbec žiadnu informáciu k voľbám do VUC, tak som teda zavolal na Vucku, prečo sa tak stalo. Nuž, a začal sa kolotoč výhovoriek. Najprv mi na Vucke povedali, že oni s tým nič nemajú, nech volám okresný úrad, som ani netušil, že to ešte existuje. Tu a tá pani, ktorú mi odporúčili, tam nebola a jej vedúca mi povedala, že oni s tým nič nemajú, nech volám mesto, tak som si povedal, že od roku 2000, že tu bývam, na čo mi povedala, že toho mali moc, že ak bývam v rodinnom dome, tak sa to mohlo stať, lebo dostali nariadenie, že majú do schránok hádzať informácie nie na meno, ale na domácnosť. A že však, keď tam bývam od roku 2000, tak viem, kde mám ísť voliť a že zoznamy kandidátov budú vyvesené pri vchode do volebnej miestnosti, tak nech si toto prečítam. Aj s poučením, ako voliť, vyberiem sa s občianskou, nech idem k volebnej komisii a je to. Išiel som do vývrtky, ale keďže nemám silu sa s niekým hádať a s nejakou tri bodky, tak som si z internetu stiahol zoznamy pre náš volebný okrsok, či ako sa to volá, no a v sobotu pôjdem voliť a budem ticho dúfať, že budem na zozname voličov, rovnako ako aj manželka a syn. Nuž, asi nás nepovažujú za domácnosť, lebo sme normálny heterosexuálny zosobášený pár, ktorý vychovával v tomto zaprdenom štáte dieťa, ktoré už dospelé pracuje a tiež odvádza dane. Hej, tak šetrí sa na papieroch, ale tí, čo nemajú internet, sa ako mali dozvedieť kto, kde, čo a ako. V nedeľu prišiel ďalší mail, tentokrát od Mariana. Zdravím, píšem to až dnes v nedeľu, lebo nebudem mať možnosť sledovať vašu reláciu naživo, ale k tým výsledkom by mohli aj uviesť, koľko bolo neplatných hlasovacích lístkov. To by sme sa ešte len divili a hlavne, akí kandidáti boli na nich zakružkovaní. Čo som sledoval vyhlásenia zvolených, nie víťazov, tak každý z nich sa stal županom a nie predsedom samosprávneho kraja. Župan asi preto, že si ich niekto oblečie ako župan a budú s nimi sa maskovať a robiť a viesť ich tak, ako im to bude vyhovovať. V Banskej Bystrici by som to tak tragicky nevidel.
nevidel, keď bude pán Kotleba ako poslanec, tak si tam aspoň, dúfam, nebude môcť toľko vyskakovať a bude aspoň taká kontrola. Lunterovi čas ukáže. Jedine ma mrzí, že nebol zvolený za predsedu pán Huďo a pán Bačinský. Pán Uhrík mi príde ako inteligentný muž na svojom mieste, pretože nie len v týchto krajoch by sa pohli ľady, ale aj inde by sa museli. Ďakujem, s pozdravom, Marian. To bol ďalší z mailov. Potom Janči dopísal teda, že Nitrania to teda, zdá sme teda dopadli, celý tento prístup Nitrančanov k budúcnosti mi pripadá ako tá blondínka, ktorá namiesto antikoncepcie berie antidepresíva a keď sa jej opýtajú, či to pomáha neotehotneť, odpovie, ani nie, mám 5 detí a je mi to jedno. Takto presne to dopadlo v Nitre. Žiaľ. Aj tá volebná účasť v Nitrianskom kraji bola taká, aká bola. Takže asi skutočne, ako aj Noro povedal, v tom Nitrianskom kraji sa majú všetci dobre. Píše aj ďalší, áno, ale to je iný. Dobré ráno, Adrián. Jak župným voľbám nechceli Kotlebu, tak majú Kisko, idiotov a Sorošovcov, sa im deti raz poďakujú a Lunter bude mať syna vedľa seba. To už nebude rodinkárstvo, médiá už nebudú bľačať, lebo to Sorošovci povolili. Dubačová už môže sedieť aj na troch stoličkách. Čo páni voliči, a garantujem vám, že čo urobí Lunter, vymení vozový park. Hadám sa nebude voziť na lacných autách ako Kotleba a ešte ľuďom pofoďte si tých smradov, čo vláčia prázdne škatule pred úrad, to sú Sorošom platení zradcovia. Áno, videl som fotky, že už tam išli vysťahovať teda Kotlebu. A ďalší, áno, ten do tretice, Jan, ten mi písal včera, že čo sa deje v Bystrici, že tam tá slniečkárska sekta oslavuje, ako keby bol nový rok. Tuto píše Peťo P. Dobré ráno, Adriana, poslucháči. Súdruh Fico nezaregistroval, že kvôli jednému stromu mu vyrúbali celý les. Aj to je pravda. Ale v tom smere je teraz nekonečná panika. Ďalší Peter, iný. Ahoj, Adrián. Môj názor na voľby VUC a situáciu, ktorá sa deje na Slovensku, je takýto. Chodil som do školy za socializmu, kde nás učili o zverstvách a fašizme ako o historickej udalosti. Toto, čo sa deje nielen na Slovensku a elity spomínajú stále fašizmus, je choré a účelové na zakrývanie podvodov, ktoré páchajú. Podľa môjho názoru nikto na Slovensku ani v Európe nechystá genocídu národa, ako to urobil Hitler. Preto nepochopím, prečo vyťahujú a porovnávajú minulosť so súčasnosťou. Veľmi ma mrzí, že dokázali naše elity zdegenerovať ľudí, ale nezazlievam im to, lebo v prípade, že by nastal právny štát a dostal sa ku korytu neskorumpovaný Kotleba, mohlo by dôjsť k znárodneniu ich majetku a k zatýkaniu vlastizradcov. Je smutné, že nikto nespomína a nedáva prirovnania novým vojnovým štváčom a vrahom, ktorí v tejto dobe vyvražďujú ľudí v iných krajinách. Je pravda, že skoro všetky strany, ktoré sú v parlamente, majú obrovské kauzy, ktoré nikto nevyšetroval od Sasanky cez eurofondy až po daňové podvody. A dokonca sú neni ani zodpovední za svoje konania, takže čo sa čudujeme vôbec. Hej. Dobré ráno, Adrián, píše Zuzana, mám tomu rozumieť tak, že pán Kiska porušil moratórium, keď v deň volieb nabádá voličov, koho nevoliť. Som sklamaná z Banskej Bystrice, neverím, že ľudia rozhodli v prospech zlodejov a klamárov. Tých prapodivných vyjadrení ústavných činiteľov po prípade článkov v rôznych novinách v deň volieb bolo viacero. Či ich niekto aj nahlásia, či ich bude riešiť polícia, ktorá mala včera k tomu tlačovku, tak to už zdá sa len tak, ako uvidíme, píše Laco. Nedá mi komentovať tieto naše voľby. Včera o 9.30 som si na Atlase pozrel neoficiálne výsledky volieb, ale lepšie ako výsledky bola diskusia k výsledkom. Ľudia sa tam navzájom urážali, tvrdili, že sú to voľby na oko. Aj tak nikdy nič nezmenia, tak som im pripomenul, že ak príde k voľbám 30% občanov, tak z toho je 80% straníkov aj s rodinnými príslušníkmi a kamarátmi. Tak prečo sa čudujú, že sa nič nezmení? Keď sa normálne zamýšľajúci človek pozrie na tie volebné spolky, tak mu je doslova na... Dobre si pripomenul, že ľudia, ktorí pracujú mimo svoju hladovú dolinu, nepôjdu z Blavy a iných miest, kde pracujú, voliť domov. Ďalšia dôležitá vec je, že pri dvojdňových voľbách šli ľudia voliť z práce v piatok a v sobotu mali pre seba. Dnes sa na to mnohí vykašľujú a sobotu si nechajú pre seba celú aj pre svoju rodinu. Ďalšia dôležitá vec je, že pri dvojdňových voľbách šli ľudia voliť a išli voliť. No a Noro Lichtner to stvrdí stále. Taký národ, ktorý nebuje sám za seba, si iné nezaslúži. Toľko Ladislav. Píše aj Maco.
Pozdravujem do Infovojny. Ak všetci hovoria o demokratických voľbách, tak všetky voľby, ktoré majú účasť zúčastnených voličov pod 50%, by mali byť neplatné. Napríklad pri týchto voľbách 30% voličov rozhodlo za všetkých. Vidíš, to má ako celkom dobrý nápad, keď referendum nie je platné, keď je pod 50%, čo keby sme to šupli aj, čo sa týka volieb, aj do vyšších územných celkov. No a teraz sa dostanem, ešte tu máme, Roman píše, aha, tu je to, dobre. Volili sme, tak nám treba, myslíte, že Blanára, Rašiho a teda teraz niekto potrestá. Slávna Jurinová mala hneď urobiť audit, stavím sa, že nedelná noc bola nocou zadretých skartovačiek, stavím sa, že teraz sa predáva agenda a rozhoduje sa, ktoré kšefty pofrčia ďalej. To už je na morálnej integrite toho, ktorého kandidáta, ktorý tam vlastne zasadne na novo. Poslal Jozef mail, nakoľko táto staršia dáma nemá svoj mail, odozdávam jej gratuláciu Ľubovi takto. Zdravím vás, pán Huďo, ako vďačná poslucháčka Infovojny, ako bývalá volička Ficovho Smeru, terajšia volička Kotlebovej strany a vaša volička, vám chcem zagratulovať k výbornému výsledku v krajských voľbách bez masívnej kampane. Napriek zbesilému odporu slniečkarov ste predbehli vyše polovicu kandidátov. Gratulujem a pozdravujem aj pána Lichtnera. Aj Adriana, toho tiež veľmi rada počúvam, aj keď iba zo záznamu. Veľa šťastia a Božieho požehnania vám, naši junáci, aj vašim poslucháčom želá poslucháčka Anna. Ďakujeme veľmi pekne. A už sa dostávam k mailu Zuzany, ktorý prišiel dnes ráno. Trošku si odkašľam. Je to troška dlhšie, ale je to na zamyslenie. Ahoj Adrián, včera večer sa muž od svokry, ktorou bývame v Karlovke, v jednom paneláku dozvedel niečo, čo ma dosť zarazilo. Povedala mu o susedke, ktorá spomínala, že ako išla pred školu, kde sa volilo bol podľa všetkého slniečkár alebo skôr hajzel H3 bodky, dokonca aj menovite, ktorý ľuďom hovoril, aby nevolili Zuzanu G, teda mňa a podobných ľudí. Teraz sa opýtam, ako je možné, že počas moratória niekto robí niečo také a nemá problém sa predstaviť a myslí si, že mu to prejde. Tento človek ma nepozná, ako väčšina Karlovky, poznajú ma ale najbližší v mojom okolí, nikomu nič zlé ani neprajem, nemám s ľuďmi zlé vzťahy, nerobím ľuďom zle. Žijem a vychovávam svoju malú dcéru a bojujem za jej slobodnú budúcnosť. Ku strane Kotleba som sa dostala v roku 2015, keď som bola oslovená vtedajším predsedom bratislavským na proteste, tom najväčšom proti príchodu imigrantov, či nechcem sa pridať k ním. Nemám politické ambície, ale ako mamička a bývalá podnikateľka som cítila, že niečo sa musí zmeniť, aby sa dalo dôstojne podnikať, žiť a mať deti v slobodnom štáte bez totality a s láskou k predkom a k vlasti. Iné strany boli na pokraji voliteľnosti alebo vôbec neriešia problémy ľudí, po prípade majú skôr taký protislovenský program. Nepotrebujeme riešiť 30. roky minulého storočia, ale viem od priateľov, čo tam žijú, že vyzrali ma Tiso pomník od roku 1980, cca a potom ho žiadali odstrániť českí súdruhovia. Písali o tom aj na Smečku, že tam mal pomník za zachránenie tisícov ľudí. S mužom veľa cestujeme, ľudia sú v každej krajine super a je jedno, či hovoria turecky, hebrejsky alebo rusky. Najviac polarizujú ľudia Kiskovia, mimovládni a ľudia ako Fico či Kolár. Netreba ani zabúdať na prestitútov, preto novinári sú tí, ktorí raz budú musieť zodpovedať národu, na ktorom páchali zločiny. Máme krásnu slovanskú históriu, hoci väčšina z nás o nej nevie a politickí historici vám ju odmietajú povedať, z akého múdreho, starého a hlavne vedomého národa pochádzame. Ináč k tomu pomníku Jozefovi Tisovi v Izraeli, mi nehovorí Zuzana ako prvý človek, písala mi tiež poslucháčka Katka, ktorá nie že o tom počula, ona pri tom pamätníku v Izraeli stála. Len tak mimochodom, ak by sme sa mohli opýtať tých, ktorí tu vrieskajú niečo o slovenskom štáte, že ako je možné, že v Izraeli má pamätník Jozef Tiso ako záchranca tisícok židovských životov.
len tak mimochodom. Ak by ste mali niekto fotku toho konkrétneho pamätníka, pokojne mi ho pošlite. ranozavinac.infovojna.sk. A pokračujem maily. Možno by sa už mali ľudia zobudiť a bude dobre, ak sa zobudia skôr, ako táto progresívna banda začne zabíjať nevinných ľudí. Nepreháňam, ak boli takéto útoky už v blbých vúckách, čo bude v parlamentných voľbách. Mám si vybavovať azyl, alebo sa Slováci spamätajú a začnú si brať demokraciu späť. Nech sa prebudzame do slobodného rána. S pozdravom, Zuzka. Nuž, 30% ľudí sa dostavilo k urnám. Čiže 70% ľudí je lauterfug jedno, čo bude zajtra ráno. Ale úplne jedno. Im stačí tá malá taká ohrádka, kde si pokosia to svoje a to, čo je v susedovej záhrade, ich absolútne engeduje. Majú to na háku, žijú si len sami pre seba, nerozmýšľajú, čo bude zajtra, pozajtra, o rok, o 10 rokov a ako si tu budú nažívať ich deti, ich vnúčence. Jednoducho žijú v prítomnosti a nezaujímajú sa okolo seba absolútne o nič. Len o tú svoju v úvodzovkách obrazne povedanú záhradku. Kedy príde k tomu, že tých 70% zdvihne zadky a pôjde k voľbám. Neviem, tu by sa muselo skutočne niečo stať, aby sa to začalo týkať priamo tých ľudí. Hej? Priamo tých ľudí. Lebo keď im budete rozprávať, ako sa kradne z našich peňazí, tak ich sa to nedotýka, lebo tie peniaze idú aj tak preč. Ani si neuvedomujú, že keď si niekto kúpi, alebo keď niekto ukradne na vládnej úrovni 300 miliónov eur, on si neuvedomuje, že to je z jeho peňazí. Ale keby ten dotyčný prišiel, k tomu otvoril peňaženku a vytiahol 50 eur z tej peňaženky, no tak bude prevelice rozhorčený. Pokiaľ sa ich to priamo nedotýka a nerozumejú tomu, tak voliť a dvíhať prdele nebudú. Žiaľ, na Slovensku je to tak. A ešte jeden mail, ktorý písala ďalšia Zuzana Eš. Dobré ráno, Adrián. Neviem už od hnevu, kam napísať, tak sa chcem podeliť o dnešný zážitok. Písal som večer aj Norovi, ale nedá mi, tak píšem aj sem. Na Facebooku nie som a tak neviem, kam inám to zavesiť, aby to ľudia videli. Som sklamaná z volieb v Banskej Bystrici a je mi ľúto, že ľudia sú zrejme naozaj nepoučiteľní. A tak sa teším na nasledujúce roky. Dnes som išla do Kauflandu, menujem, lebo to nepokladám za reklamu. Urobila som si menší nákup a išla som na vajíčka. Hľadám, nevidím ani regál, že by boli vypredané. Pýtam sa pani predavačky, kde majú vajíčka, a pani na to, že vajíčka nie sú a prídu zajtra v obmedzenom množstve. Kvôli škandálu v Holandsku vraj vyvážame a vlastných nevieme nachovať. Aby toho nebolo málo, pripájam dnešné foto z holandského Lidla, tam problém s vajíčkami teda nemajú, takže ďakujem štandardným stranám a politikom, takisto ich voličom. O to viac ma mrzí, keďže v Banskej Bystrici bola aspoň aká taká nádej na záchranu, avšak od nedele je aj táto preč. Nakoniec ešte jeden obrázok, ktorý ma odradil od kúpy môjho obľúbeného produktu, teda tofu, biele tofu, ale s firemným logom a menom Lunter. Tak, toľko teda k voľbám do vyšších územných celkov. Ešte tu máme... Jozef píše, čo ti poviem, príde upratovačka s luxusným platom, hádam aj 350 eur a zadre. Chvála Bohu, že ten Kotleba nevyhral v Bystrici. A píše aj Slován. Dobré ráno, Adrián. Ja tvrdím, že voľby v Bystrickom kraji boli zmanipulované. 40% vo volebnej účasti v tomto kraji je podľa mňa nereálnych. Prečo mám poznatky, že v okresoch Zvolen, Detva, Poltár, Lučenec, Rimavská, Sobota, Veľký Krtiš, Revúca boli voliť len starší ľudia a mladá stredná generácia väčšinou volila Kotlebu. Bol to zase jeden veľký podvod, tak ako v posledných rokoch stále. Možné to je, nehovorím, že nie, ale keď si pozriem, ako volí Slovač za ostatných 30 rokov, tak nemusí niekto robiť ani podvody, aby to dopadlo tak, ako sme svedkami aj v týchto voľbách. Budeme hrať pesničky, ktoré si vybrala Zuzana a ešte aj Daja poslucháči, prečo nie. No a potom sa pustíme do ďalších tém, ktoré boli avizované, teda do dvoch reportáží, ktoré ma zaujali na Markíze, ale aj jedno štvrtkové popoludnie, teda vysielanie z 2. novembra zo Slovenského rozhlasu, konkrétne relácia z prvej ruky sa to volá,
ktorá bola maximálne vyvážená, teraz hovorím v úvodzovkách, aby mi bolo rozumieť, ktorá bola maximálne vyvážená a jednoducho som sa dozvedel, prečo je to Rusko strašne zlé, prečo proti nemu treba bojovať a že my Slováci sme takí rusofili a že sme ohrození a že do nemoty. Skrátka to bola vyvážená relácia, keďže na druhej strane nebol nikto, ktorý by mohol oponovať, len ma zarazila jedna vec, že tí dvaja páni. Ale veď to už o chvíľku. Pekné dobré ráno. Máme 7. novembra roku 2017 a poďme sa pozrieť, čo sa vo svete deje nového, čo priniesli agentúrne správy. Tak začneme na Slovensku. Podpredseda vlády pre investície a informatizáciu Peter Pellegrini tvrdí, že Slovensko je lídrom vo využívaní moderných technológií, najmä v oblasti bezkontaktných platieb. Na podujatí Deň bez hotovosti povedal, že v súčasnosti je v krajine viac platobných kariet ako obyvateľov, píše TASR. Je veľmi zaujímavé, že teda pán Peter Pellegrini hovorí o platobných kartách, kdežto milióny, desiatky, stovky miliónov eur, ktoré sa vydali na elektronizáciu štátu, sú zatiaľ vyhodené do luftu. Veď spomeňme len problém s občianskými preukazmi a elektronickým podpisom. Ale niečo treba vyzdvihnúť a že to sú práve platobné karty, tak to ma dostáva do kolien. V užšom vedení Smeru si budú veci kolektívne preberať, isté závery, ktoré z toho vyplynú, budú premietnuté do decembrového snemu strany, povedal o župných voľbách generálny manažer strany Smer a minister práce Jan Richter pre SME. Robino sa nám stále nevyjadruje, údajne sa vyjadril tak, že ale veď už podpredseda pán Peter Pellegrini sa k tomu vyjadril, že čo sa on k čomu má vyjadrovať, on sa k tomu už vyjadrovať nebude. Podpredseda z SNS Hrnko na svojom blogu navrhuje lepšie rozdelenie Slovenska na župy. Dva dni po voľbách navrhol, aby Bratislava a Košice mali extra štatút a zvyšok Slovenska by sa rozdelil na 4 župy. Trnavskú, Žilinskú, Banskobystrickú a Prešovskú. Teda by sme mali nie 8, ale 6 krajov, pričom Bratislava a Košice by boli samostatné. Takéto návrhy budú prichádzať, uvidíme, aké perly z politických hlav vypadnú a o čom sa všetkom dozvieme. Richard Raší ako košický krajský predseda Smeru pripravený odstúpiť, ak vedenie strany vyhodnotí jeho zodpovednosť za prehru v župných voľbách. Na to, či by mal odstúpiť Robert Kaliňák, košický primátor, odpovedá, že je to vecou strany a ministra. No a ministerstvo vnútra, keď sme už pri Kaliňákovi, zaplatí pokutu 10 miliónov eur za tender na elektronické občianske preukazy. Úrad pre verejné obstarávanie zistil, že podmienky súťaže z roku 2010 mohli by byť diskriminačné a mohli mať aj vplyv na víťaza. No a veľmi zaujímavá informácia. V Paradise Papers sa zrejme nachádza viacero slovenských firiem, uviedla Pavla Holcová z Českého centra pre investigatívnu žurnalistiku. Slovenska sa zatiaľ týka 3600 záznamov, píšu Hospodárske noviny. A my sme teda naozaj zvedaví, aké mená vypadnú z tejto kauzy. Európska únia prichádza kvôli daňovým rajom ročne o 60 miliard eur, napísal to Süddeutsche Zeitung s odvolaním sa na výpočty francúzskeho ekonóma Gabriela Zuckmana z Univerzity v Berkeley, takže sme zvedaví aj ohľadne tých papierov v tejto kauze, že kto všetko si ulieva peniažky inám, ako by mal. Ty, obyčajný občan, nezaplatíš dane, tak na teba naskáču, dobre, že nekukláči, ale keď máš veľa prachov a dobrých známych, tak si môžeš robiť, čo chceš. Ozbrojenci zaútočili na televíznu stanicu v Kábule, podľa svedkov hádzali granáty a strieľali zo zbraní, hlasia obete a zranených, v budove je zrejme viac ako 100 zamestnancov, píše BBC. No a to počasie dnešné bude zamračené nízkou oblačnosťou s možnosťou mrholenia. Denná teplota 8 až 15, slabý v južnej polovici západného a stredného Slovenska prebežne východný vietor do 25 km za hodinu. Čiže sa dejú veci okolo nás, ale dejú sa aj v našich verejnoprávnych médiách. Ako som spomínal, pozrieme sa na jednu veľmi, veľmi zaujímavú reláciu, ktorá odznela 2. novembra na Slovensku 1, teda okruhu Slovenského rozhlasu. Volala sa, že z prvej ruky a hovorila o veľmi nebezpečnom Rusku, ale prišiel mi ešte jeden mail a toto by som mal zacitovať, že je to síce v ruštine, ale pointa je jasná. Každý kričí o sankciách proti Rusku a ich agresivite a pritom Spojené štáty nakupujú ruský plyn a predávajú ho do Európy. A kto si mi poslal článok z českého serveru první správy, ale majú to vyzdrojované belgickým denníkom Le Soir,
kde sa uvádza, že laik sa diví, odborník žasne, tak sa dá komentovať správa, že americké tankery dodávajú palivo zakúpené v Rusku na terminál skvapalneného plynu v Antwerpách. Uviedol to belgický denník Le Soir v novom šetrení aktivít offshore spoločnosti nazvanej Paradise Papers. V rámci tohto šetrenia skupina, teda Medzinárodné konzorcium investigatívnych novinárov, ktorý je financovaný najmä Sorosom, skúmala asi 13,5 milióna dokumentov o práci offshoreových skupín. V publikácii sa uvádza, že do belgických Antwerp skvapalnený plyn dodávaný 4 tankermi, čo je, a ich 31% patrí spoločnosti registrovanej na Maršalových ostrovoch, je podľa účastníkov šetrenia vo vlastníctve amerického ministra obchodu Wilbura Rossa. Skvapalnený plyn vyprodukovaný spoločnosťou Sibur nakupujú v ruskom prístave Ust-Luga. Samotný minister následne poprel spojenie s ruskou spoločnosťou. Nakupujú teda plyn u Rusov a dodávajú ich do Európy a hovoria, že to je náš americký skvapalnený plyn. Zaujímavé, že? Aj o tom bude reč už o malú chvíľu. A keďže bude reč o Rusku a poslucháči dopoludňa na Infovojne majú radi napríklad Pelageu, tak si zahráme aj tu. Dáme si aj Rammstein a Moskau, ale aj Iron Maiden a Matka Rus pieseň tohto interpreta. A potom sa už pozrieme, ako teda, v akom údajnom ohrození sme. Pekné dobré ráno. 7. novembra roku 2017, teda presne 100 rokov od veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie, vypočúvate dopoludne na Infovojne a reč bude o Rusku, nie o tom Rusku, aké vzniklo po dátume spred 100 rokov, ale možno o tom dnešnom. Minulý štvrtok som prišiel zo štúdia Juh domov, teda som odvysel a ponáhal, strašne som bol hladný, tak voľa čo si zohriem, pustil som si Slovenský rozhlas doma, nech viem, čo sa deje vo svete, nech som není za blbého. Ale to, čo zaznelo vlastne z rádia, ma až tak zarazilo, hovorím si, no tak toto si ja vypočujem určite. Takto pred rokom bol týždeň pred prezidentskými voľbami v USA, vrcholila kampaň. Donald Trump sa v prieskumoch doťahoval na Hillary Clintonovú. Boli takmer zarovno. V týchto voľbách ale zjavne nebojovali len dvaja kandidáti. Bol tu ešte jeden silný hráč, ktorý rozohrával hru o Bielý dom. Rusi uspeli tak, ako ani v najdivokejšom sne neočakávali, konštatuje dnes bývalý šéf tajných služieb James Clapper. FBI ale o ruských snahách vedela. Prečo nekonala ráznejšie? Prečo si superveľmoc s neuveriteľnými technickými možnosťami, ako je USA, nechala od niekoho zasahovať do niečoho tak zásadného, ako sú prezidentské voľby? A ako sa môže brániť krajina ako Slovensko, ak sa neubránia Spojené štáty? Čo všetko Rusko dokáže ovplyvniť? Čo môžeme robiť proti tomu my? Áno, o tomto teda bola tá celá relácia s Olgou Bakovou. Pozvala si tam dvoch expertov, ale k tým expertom až neskôr. A s otvorenými ústami a prievanom až na zadných osmičkách som teda počúval, čoho všetkého sú Rusi schopní. V každom prípade ja ešte raz vytiahnem ten úvodný citát Jamesa Clappera. Rusi uspeli tak, ako ani v najdivokejšom sne neočakávali. Jednoducho mne to prípada, že oni si tak strieľali do priestoru a Američania miesto toho, aby odrážali ten útok, tak sa tam nechali v tom priestore tak povediac atakovať. V čom to bolo unikátne, možno tento ruský prístup naozaj kombinuje viacero doteraz akoby neskombinovaných postupov. Je to naozaj to, čo sa nazýva tá hybridný spôsob vedenia vojny alebo hybrid warfare, kedy kombinujeme útoky na kybernetickú štruktúru, to znamená, že napríklad hacknutie, vniknutie neoprávnené do e-mailov a potom ich využitie prostredníctvom stránok ako je Wikileaks, kombinujú podporu politických aktérov, o ktorom teraz sme hovorili, práve to vyšetrovanie v Amerike prebieha, a potom rôzne iné spôsoby a formy nátlaku. Vo svojom výsledku je takéto naozaj koordinované aktivity oveľa efektívnejšie a oveľa ťažšie sa im bráni, keď vnímame celom komplexe, lebo darmo budeme teraz možno klásť za vinu sociálnym médiám. Za 100 tisíc dolárov skrátka sa títo páni snažia tvrdiť, že boli ovplyvnené voľby v Spojených štátoch amerických. No, zdá sa, že Rusko ovplyvňuje aj hustotu stolice amerického prezidenta.
Veď toto, veď Američania sú technická superveľmoc, nie? Ako áno, ich len tí ľudia, ktorí na tieto facebookové reklamy skočili, nie sú veľmi intelektuálna veľmoc. A to boli ľudia, ktorí týmto veciam verili a preto sa aj šírili, napriek tomu, že bolo do nich investovaných oveľa menej peňazí, preto sa šírili oveľa rýchlejšie ako napríklad kampaňové slogany Hillary Clintonovej, pretože práve boli negatívne, bolo tam veľa emócií v tom a z tých reklam, ktoré predstavili vlastne aj šéfovia týchto spoločností, tak je vidieť, že sponzorovali obidve strany. Sponzorovali Black Lives Matter reklamy, sponzorovali reklamy, ktoré boli proti LGBTI, len aby proste vyburcovali tú spoločnosť. A vtedy tie vášne tu aj boli ohľadom černošského násilia, teda proti Černochom. Len poviem jednu poslednú vec, že povedal nejaký múdry človek, nie je to úplne moja veta, že ak má ak spoločnosti, ktorá má 350-320 miliónov ľudí, dokážete rozvrátiť vlastne tú spoločnosť 100 tisícovými, alebo možno aj viac, samozrejme, reklamami, tak potom je niečo chybné s tou spoločnosťou a nie s tými reklamami. Pretože Rusi, presne ako ste povedali, skúšali, strieľali, oni chceli proste rozvrátiť spoločnosť, mysleli si, že Hillary vyhrá. Povedal to aj šéf RISI, Ruského inštitútu pre bezpečnostné štúdia, že oni čakali, že Hillary Clintonová vyhrá, keď zistili, že to bude tesné, tak proste rozvráti spoločnosť, aby podkopali demokraciu. 100 tisíc dolárov stačí na rozvrátenie spoločnosti v Spojených štátoch amerických. To sme teda dopadli. Ale nie len toto odznelo v relácii na Slovenskom rozhlase a veľmi ma prekvapilo, že žiadna protistrana ani na telefóne k týmto dvom pánom a odkiaľ sú, k tomu sa ešte dostaneme, absolútne nebola. Čiže to bolo jednostranné búšenie do Ruska a do hybridnej vojny, ale nie len to som sa dozvedel, že za 100 tisíc dolárov sa dá ovplyvniť, vlastne sa dajú ovplyvniť voľby v takom štáte, ako sú Spojené štáty americké, a to aj úplne úžasnou stratégiou, ako ste mali možnosť počuť, ale Slovensko je zraniteľné aj zo strany Ruska, ľudia. Pozor, pozrite sa pod posteľ, či tam nemáte náhodou dôstojníka ruskej informačnej služby. Pán Milo, poďme na Slovensko. V indexe zraniteľnosti spomedzi krajín Vyšegrádskej štvorky sa Slovensko umiestnilo ako druhá najzraniteľnejšia krajina voči ruskému pôsobeniu. Povedzme si to, pripomeňme si, bolo to pred pár mesiacmi, čo ste s týmto vyšli. Najskôr, čo konkrétne sme skúmali, v čom sme najzraniteľnejší, aspoň stručne. A povedzme si, páni, po tých pár mesiacoch, či sa niečo zmenilo. V tomto výskume sme vlastne porovnávali zraniteľnosť krajín vo V4 voči rôznym druhom tzv. Podvratného pôsobenia. Zamerali sme sa na 5 oblastí, na oblasť štátnych štruktúr, ktoré sú vlastne vybudované v rámci daného štátu, v oblasti strategickej komunikácie alebo vôbec sledovaní cudzích zahraničných aktivít vlastne na území daného štátu, potom oblasť politických strán a mieru ich nazvem to, že náklonnosti alebo otvorenosti voči Ruskej federácii, oblasť občianskej spoločnosti, ako je silná a rezistentná alebo schopná sa mobilizovať voči takýmto aktivitám a vlastne výsledkom bol sumár hodnotenia, kde naozaj vyšlo ako najzraniteľnejšie Maďarsko, čo sa aj pozerajúc sa dneska možno po pár mesiacov na tú situáciu Maďarsko ukazuje ako úplne asi oprávnené. A druhé vyšlo Slovensko, pričom ale dovolím si povedať, že sú tu určité náznaky zlepšovania aj na úrovni Slovenska, najmä v tej oblasti tých verejných politík. Máme pomerne dobrý návrh bezpečnostnej stratégie, vznikol stratkom tým na ministerstve zahraničných vecí. Čiže akoby začíname robiť pomalé kroky, ktoré smerujú k zaplňaniu tých dier, ktoré v tom našom akoby štíte existovali predtým. To, že či je to dostatočné, no myslím si, že zatiaľ ešte nie, lebo sú tu iné rezorty, ktoré by možno mali zvýšiť svoju mieru aktivít, ale tie prvé pozitívne znaky tu sú. Zaujímalo by ma, že či niečo podobné vypracovali aj čo sa týka propagandy Západu. To, že tu ruská propaganda je nespochybniteľné, veď to je tiež súčasť akéhosi boja. Ale o americkej, bruselskej propagande sa tu nehovorí. Tu sa hovorí o nejakých pilieroch demokracie a pilieroch západného spôsobu života. Vždy hovoria o hodnotách európskych a o pilieroch. Ale čo to v konkrétnosti je, ľudia moji, nech sa na mňa nikto nehnevá, tak k tomu som sa ešte nedomiel, ešte nikto nevysvetlil. A práve k tej bezpečnostnej stratégii, tu mám jeden článok z hlavných správ, ale poďme pekne po poriadku, pretože debata sa teda posunula ďalej, kde pani redaktorská sa pýta, kde je najväčšia diera na Slovensku. Už nevie, ja by som jej aj povedal, ale teda, že čo je Achillova peta?
čo sa týka bezpečnosti našej voči Rusku? Pán hovoril o dierach, takže kde vidíte tú najhlavnejšiu dieru na Slovensku, ktorá ešte nebola zaplátaná, pán Fischer, alebo našu Achillovú petu na Slovensku? Ja myslím, že je to práve ten počet ľudí na vo vysokých postoch, počet politikov, ktorí nemajú absolútne žiadny problém zdieľať propagandistické weby. Sú politici na vysokých miestach v štátnej správe, ktorí si robia kampaň na niektorých z týchto webov, spomeniem Parlamentné listy. A ten zoznam webov je jasne daný, je zoznam proste na stránke konšpiratóri.sk. Je jasne daný skupinkou ľudí, ktorí vám povedia, čo si máte myslieť. A zjavne tento pán, o ktorom odkiaľ je, z jakej oblasti, tak zrejme o tom vie najlepšie, ako čo je skutočne propaganda, čo je skutočne pravda. A jemu jednoducho stačí, že ak je niečo na konšpiratóri.sk, tak to pravda určite bude. Kde je ten zoznam webov, ktoré šíria túto propagandu a šíria, vlastne nielen, nejde o to, že by to bolo nejaké proruské, ide o to, že to je antidemokratické, podkopávajúce princípy, piliere našej stability, a preto presne ako Dano spomenula, som rád, že je ten návrh bezpečnosti stratégie na stole, kde je Európska únia a NATO spomínané ako piliere našej stability a bezpečnosti. A sú to veci, nad ktoré sa dá odvolávať potom neskôr. Ale stále sú to politici, ktorí v parlamente, ktorí nemajú problém s týmito vecami, máme dve strany, ktoré sú otvorene konšpiračné. Čiže to je aj taký apel, možno neviem, či na nich konkrétne, ale možno na tých politikov, ktorí týmto veciam neveria, aby vystupovali častejšie, aby boli otvorenejší v týchto veciach, pretože za zatvorenými dverami často nám povedia, že áno, my by sme chceli, ale proste bojíme sa v tom parlamente, alebo voliči to budú nejako inak vnímať. Proste tie deklarácie sú jasne proslovenské, pretože keď sa v bezpečnostnej stratégii píše, že NATO a krajina to sú našim bezpečnostným partnerom, prečo by sa mal nejaký politik alebo politička báť to povedať nahlas? A sú skutočne proslovenské tieto organizácie? Ráno@infovojna.sk, zaujíma ma váš názor. No ale dokonca podľa teda týchto pánov a pani Bakovej sú ohrozené aj bezpečnostné zložky. Dobre počúvajte. Dobre, že to spomínate. Nemecko prednedávnom vydalo štúdiu, myslím, že bola zverejnená v parlamente, že je oveľa viac nemeckých vojakov nejakým spôsobom napojených na nacizmus alebo nejakým spôsobom je náchylný mimo demokratických zložiek. Hovorí sa aj o Slovensku v súvislosti s policajným zborom, armádou. Ako je to dnes? Aká je realita? Bezpečnostné zbory ako dlhodobo sú asi aj nejakým prirodzeným magnetom pre ľudí, ktorí proste majú bližšie k nejakému autoritárskému zriadeniu. To je možno otázka na spôsob výberu týchto ľudí, na spôsob kontroly, aby sa takéto osoby dokázali úspešne odmonitorovať. Na druhej strane to, čo mne osobne chýba, proste je naozaj spôsob, akým by sme vedeli pritiahnuť mladých ľudí, ktorí sa zaujímajú o vojenstvo, ktorí proste majú chuť naozaj brániť vlast, ale otočiť to na tú naozaj prodemokratickú platformu, aby sme im vedeli ukázať, že nie len antidemokratické, nie len rôzne konšpiračné proste narratívy o mocnom Rusku, ktorému sa potrebujeme pridať, sú tu relevantné, ale proste my máme za sebou naozaj históriu ako demokratická krajina, stojíme na proste úplne iných základoch a iných východiskách a mali by sme vedieť o týchto našich hodnotách, o našich vlastných hodnotách vlastne vedieť jasne komunikovať. Ja neskutočne som sa bavil stliachania týchto, ale veď vám prezradím, že odkiaľ títo vysokoctení odborníci sú, a prezradím len tak na okraj, že zo Slovenskej akadémie vied nie je ani jeden. Píše aj Katka, ja umrem z toho Slovenského rozhlasu, to kde oni berú týchto odborníkov? V Amerike žije nejakých 300 miliónov ľudí a ako je možné, že z nich vybrali práve Trumpa a Clintonovu? Veď to je hrozné, obaja idioti patriaci do jedného klubu. Nechápem, že ľudia ešte nepochopili, že v Amerike prezident nie je elect, ale select. To po slovensky znamená, že nie je zvolený, ale určený, rozhodujú o tom svetové mocnosti a Bilderberg Group a ľudia v pozadí. No a prichádzame do finále, pretože som sa dozvedel, teda ako títo páni vidia, títo dvaja páni, ako vidia svet zajtrajška. Pán Milo spomenul bezpečnostnú stratégiu, ktorá sa nejakým spôsobom zlepšuje. Poďme si teda na záver povedať, čo očakávate, poprosím vás stručne, jednak v USA, aký vývoj očakávate a u nás v Európe, na Slovensku, to znamená, aj u nás, a možno teraz sme pred lokálnymi župnými voľbami, ale čo skoro tu budú aj parlamentné voľby, čiže aký vývoj očakávate, pán Fischer? V Amerike sú
si myslím, že budú pokračovať tieto vyšetrovania, viacej ľudí bude predvolávaných, potenciálne sa viacej ľudí aj prizná a očakávam agresívnejšie reakcie zo strany Donalda Trumpa, pretože sa ukazuje, že je nezastaviteľný. A tá dôležitejšia téma je presne to Slovensko. Tu si myslím, že obávam sa teda toho, že začneme sa viacej polarizovať a že už to bude fakt iba o tom, že kto tým konšpiráciám verí a kto nie. Nebude to nič mať s konzervativizmom, nebude to mať nič čiestne naľavo napravo. Proste bude to o tom, že ľudia niektorí budú považovať inštitúcie ako Slovenská akadémia vied za relevantné, niektorí to budú spochybňovať. Stále si myslím, že ľudí, ktorí veria týmto inštitúciám, ktorí veria, že očkovanie pomáha, tak je viacej. A akurát tá druhá skupina je hlučnejšia. Čiže ide o to, aby tých ľudí, ktorých je viacej, tak aby viacej vystupovali. Pán Milo, posledné slovo. Ja by som tiež apeloval na to, že aby sa tí tzv. Normálni alebo tá tichá mlčiaca väčšina dokázala viacej zmobilizovať, viacej sa ozvať. Vo všetkých prieskumoch, ktoré sú k dispozícii, jednoznačne vyplýva, že veľká časť verejnosti, viac ako polovica, si želá zotrvanie v EÚ, podporuje členstvo Slovenska v NATO, uvedomuje si tú zložitú bezpečnostnú situáciu, v ktorej momentálne v Európe sme, a akýkoľvek avanturizmus a proste koketovanie s tým, že vystúpme, je naozaj veľmi nebezpečný a musíme sa my ako demokratická spoločnosť vedieť zjednotiť na tomto. Ďakujem pekne, toľko dnešná relácia o zásahoch zo strany Ruska do volieb v USA, ale aj o ovplyvňovaní situácie v Európe u nás na Slovensku. Ak ste sami počuli, teda relevantné inštitúcie ako Slovenská akadémia vied, keď im budeme veriť, tak som akože tak tajne dúfal, lebo ten začiatok som nestihol, že teda, že kto to tam teda rozpráva v tom štúdiu, že to je len jedna strana, to mi bolo jasné z toho rozhovoru, samozrejme, ale tak som rozmýšľal, že odkiaľ z jakých teda vedeckých inštitútov títo ľudia sú, to, že tam nie je nikto z protistrany, to už má v Slovenskom rozhlasene, alebo respektíve v RTVS neprekvapuje, pretože propaganda musí ísť, ako inak. Ale kto sú teda títo veľmi fundovaní a študovaní páni? No minimálne som si hovoril zo Slovenskej akadémie vied. A hups, pán Švechla, nie. Odpovede na tieto otázky budem hľadať s hosťami dnešnej relácie, Dušanom Fischerom, výskumným pracovníkom Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku, a Danielom Milom, výskumným pracovníkom Globsec Policy Institute. Globsec Politics Institute, no, zmárne som sa snažil na slovenskom webe nájsť informácie o Globseku, o financovaní Globseku. Našiel som jednu stránku, kde bolo asi len, že príjmy, že 60 eur z 2% daní, ale žiadne bližšie informácie, počet zamestnancov 0, jednoducho nejaké relevantné informácie ku Globsec Politics Institute som nenašiel. Jedine nejaké blogy, jeden na Pravde od Romana Nováka, ktorý je taký dietný, by som povedal, k tomu. A ďalší teda hovoril a teraz som si to vymazal blbec, ale nevadí, ja si to nájdem, ktorý hovoril teda o Globseku, že čo je to zač. Ja to skúsim nájsť, ale v skutočnosti som nenašiel žiadne relevantné informácie ku Globseku, že teda čo, kde, kto ich financuje, kto tam vlastne pracuje. Jednoducho som sa akosi nedostal, jedine tak na profesii si môžete, dokonca vám ponúka Globsec Policy Institute nejaké stáže pre vysokoškolákov, že môžete 2%, ale že by som našiel niekoho, skutočne nejakú informáciu, tak to určite nie. Počkať, tuto som si to tuším. Profesia. No, a som si to vymazal. Ale nenašiel som skrátka relevantné informácie. Ale čo sa týka tej ďalšej spoločnosti, ktorá vlastne tá asociácia či inštitút, je to Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku, ktorá bola založená v auguste 1993 ako otvorené nestranické diskusné fórum o medzinárodných otázkach a zahraničnej politike. Medzi významné periodické publikácie patria napríklad štvrdočník International bla bla bla, Slovak Foreign Policy, ročenka zahraničnej politiky, internetový časopis zahraničná politika.sk a iné. Všetky publikácie sú dostupné v sekcii publikácie. Aké má projekty, teda SFPA, Slovak Foreign Policy asociácia,
rôzne bilaterálne diskusie zo fóra so susednými krajinami. Čiže ja nevidím, že by títo ľudia boli z nejakého výskumného ústavu pre medzinárodné vzťahy. Jednoducho si tam dotiahli ľudí, ktorí majú za sebou pochybné financovanie, minimálne pochybné financovanie. Nie sú to inštitúty, ktoré by teda boli zakotvené tak, ako Slovenská akadémia vied. Je to jednoducho niekto, kto by pokojne mohol byť pricapený na stránke konšpirátori.sk, ako sa už vyjadrovali títo dvaja páni. A títo dvaja páni nás idú presviedčať o tom, aké strašné propagandistické útoky prichádzajú k nám z Ruska. Čakal by som od slovenského rozhlasu, že dá vlastne priestor aj protistrane, ktorá by teda možno oponovala týmto dvom pánom, ktorí sa teda dostali do vysielania slovenského rozhlasu, ale sami ste počuli, išlo len o to, ako čo najväčšmi napľuť na jednu stranu. A spomínal sa tam aj tá nová bezpečnostná stratégia. Je to strategický dokument v oblasti bezpečnosti s názvom Bezpečnostná stratégia Slovenskej republiky, kde obidvaja páni teda hovorili o tom, že už je to rozpracované a dúfajú, že čo, kde, ako. A práve tejto bezpečnostnej stratégii sa venoval na hlavných správach Branislav Fábry. Takže čo? Má niekoľko nedostatkov, píše Fábry, tento dokument. Vnútorne si protirečí a je veľmi nediplomatický, najmä voči Rusku. V nasledujúcom texte poukážem na niektoré nedostatky pripravovaného dokumentu v jeho súčasnom znení a budem sa venovať týmto témom. Témam, čo vlastne chránime, hodnotové zakotvenie, medzinárodné právo a Rusko, extrémizmus a hybridné hrozby, nová vlna zbrojenia, úloha zbrojárskej lobby a vlastný gór Smeru a SNS. A teda čo vlastne chránime? Podobne ako aj iné dokumenty sa návrhy bezpečnostnej stratégie v úvodných ustanoveniach pokúša zadefinovať niektoré základné princípy a hodnoty, ktoré sa usiluje chrániť. V článku 5 sa uvádza. Na vrchole bezpečnostných záujmov stojí zaistenie politickej nezávislosti, zvrchovanosti, územnej celistvosti, nedotknuteľnosti hraníc a identity Slovenskej republiky, udržanie a rozvoj jej demokratického ústavného poriadku a právneho štátu, ako aj bezpečnosť všetkých jej občanov a obyvateľov, vrátane ochrany života a zdravia, individuálnych ľudských práv a občianskych slobôd. Predložená bezpečnostná správa však rozhodne vymenované hodnoty nechráni a dokonca ignoruje mnohé zásadné hrozby voči nim. Pokiaľ ide o politickú nezávislosť a zvrchovanosť Slovenska, tak hlavnou hrozbou nie je Rusko, ale skôr Európska únia a Severoatlantická aliancia. Isté, že prenášanie kompetencií na Brusel môže byť zmysluplný krok pri niektorých problémoch súčasného sveta, ale prenos právomocí na orgány Európskej únie je aj tak veľkou výzvou pre zvrchovanosť Slovenska. Zvrchovanosť sa síce dá definovať rôzne, ale faktom zostáva, že už v súčasnosti majú právne akty Európskej únie prednosť pred zákonmi Slovenska a snaha o vstup do jadra Európskej únie prinesie i ďalšie výzvy. Na druhej strane je tiež zaujímavé, že hoci sa vláda hlási k členstvu v jadre Európskej únie, návrh bezpečnostnej stratégie to úsilie príliš nereflektuje. Naopak varuje pred zbytočnými duplicitami, ktoré by si EÚ mohla vytvárať. V článku 59 sa uvádza. Pri posilňovaní spoločnej bezpečnostnej a obrannej politiky Európskej únie bude Slovensko vnímať Severoatlantickú alianciu ako bezprostredného partnera, ktorý disponuje jedinečnými vojenskými štruktúrami a spôsobilosťami. Bude presadzovať, aby sa Európska únia a NATO vyhýbali zbytočným duplicitám v oblasti obrany a bezpečnosti. Takýto postoj je presne tým, čo si želá NATO, pretože vyhýbanie sa duplicitám by mohlo znemožniť emancipáciu Európskej únie v bezpečnostnej politike. Pokiaľ ide o tému územnej celistvosti a nedotknuteľnosti hraníc, z článku 5, aj tu existujú politické hrozby. Opäť však neprichádzajú z Ruska. Moskva nemá dôvod usilovať o zmenu hraníc Slovenska, avšak niektoré politické sily v susedných štátoch áno, najmä v Maďarsku. Treba oceniť fakt, že súčasné vzťahy medzi Bratislavou a Budapešťou sú veľmi dobré a tento stav musíme podporovať. Ale v bezpečnostnej stratégii nemožno ignorovať tie maďarské sily, ktoré majú záujem o zmenu situácie na južnom Slovensku. Žiaľ, v návrhu bezpečnostnej stratégie sa týmto otázkam nevenuje žiadna pozornosť. Naliehavosť tejto témy zvyšuje fakt, že aj Maďarsko je členom Severoatlantickej aliancie a Európskej únie a preto sa nám tieto organizácie pri dvojstranných sporoch
tak nám vôbec nemusia pomôcť. Mimo článku spomeniem, pozrite sa na Cyprus, hej. Pokiaľ ide o bezpečnosť občanov, ich život alebo zdravie, tak návrh bezpečnostnej stratégie je rovnako problematický. Novým protiruským zbrojením sa bezpečnosť občanov neposilní, lebo nové zbrojenie v Severoatlantickej aliancie budú Rusko či iné štáty vnímať ako hrozbu a taktiež zareagujú militaristicky. Skúsenosť ukazuje, že štáty, ktoré dlhodobo vydávali v Európskej únii najvyšší podiel z HDP na zbrojenie, teda Grécko, boli pri aktuálnych hrozbách, ako napríklad migračná kríza, najmenej schopné reagovať. Život a zdraví občanov Slovenska by zrejme viac pomohlo, keby prostriedky určené na nové zbrojenie radšej smerovali do podfinancovaného zdravotníctva a podľa mňa aj školstva. V článku 5 bezpečnostnej správy sa tiež hovorí o demokratickom ústavnom poriadku, právnom štáte a ľudských právach, ktoré treba chrániť. Týmto hodnotám sa venuje niekoľko ďalších článkov, najmä článok 4, kroky navrhované v bezpečnostnej stratégii však právnemu štátu ani demokracii nepomáhajú. Naopak, formulácie ako formovanie konsenzu, článok 93, či postup voči hybridným hrozbám vyvolávajú obavy, že na Slovensku môže prísť obmedzenie princípov demokracie či ľudských práv. Demokratické by bolo viesť s občanmi otvorenú diskusiu o skutočných hrozbách pre Slovensko a miesto formovania konsenzu širší spoločenský konsenzus hľadať. V článku 4 sa ďalej uvádza. Slovensko vyznáva, obhajuje, presadzuje a chráni hodnoty slobody, mieru, demokracie, ľudských práv a občianskych slobôd, spravodlivosti právneho štátu, solidarity a plurality. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že ide o tradičnú formuláciu všeobecných hodnôt, ktoré sa objavujú v dokumentoch rôznych štátov. Nie každý štát však tieto hodnoty aj skutočne presadzuje a preto sa musíme zamyslieť nad tým, ako vážne to s uvedenými hodnotami mysleli tvorcovia bezpečnostnej stratégie. Pokiaľ ide o hodnotu spravodlivosti, je zaujímavé, že v návrhu bezpečnostnej stratégie sa táto spomína len v súvislosti so spravodlivým zdieľaním bremena s ostatnými spojencami v NATO. Návrh spomína aj nespravodlivosť v článku 32. Extrémistické hnutia účelovo poukazujú na sociálnu nespravodlivosť. Je paradoxom, že hoci extrémisti na sociálnu nespravodlivosť poukazujú, návrh bezpečnostnej stratégie od sociálno-demokratickej vlády, ale nie. Sociálna nespravodlivosť je pritom vážnou bezpečnostnou hrozbou a to nie len v rámci Slovenska, ale celosvetovo. Pri hodnote spravodlivosti by sa bezpečnostná správa mala zaoberať aj nespravodlivým rozdeľovaním bohatstva vo svete a nespravodlivými obchodnými vzťahmi, ktoré výrazne prispievajú aj k nárastu počtu migrantov. Vo vzťahu k hodnote mieru v článku 6 sa hovorí o potrebe mierového riešenia vzťahov medzi štátmi, v článku 8 o budovaní mieru a v článku 49 o mierovom urovnávaní sporov. Je však paradoxom, že slovenský vojenský sa v návrhu bezpečnostnej stratégie objavuje oveľa častejšie, teda slovo vojenský, než slovo mierový a mier v návrhu vyznieva iba ako prázdne slovo. Pritom vláda Roberta Fica v minulosti dokázala vytvárať aktivity smerujúce k mieru. Zvlášť veľké uznanie si zaslúži konferencia Cesty k mieru v roku 2015, keď sa vláde v spolupráci s významnými nemeckými subjektami podarilo vytvoriť platformu pre dialog ruskej a ukrajinskej občianskej spoločnosti. Je nepochopiteľné, že sa súčasná vláda tejto vzácnej mierovej iniciatívy vzdala a nehlási sa k nej ani v návrhu bezpečnostnej stratégie. V návrhu bezpečnostnej stratégie sa objavujú aj úvahy o medzinárodnom systéme a o úlohe organizácií, ako je OSN či OBSE. Je správne, že Slovensko vníma porušovanie princípov a noriem medzinárodného práva ako hrozbu. Je však paradoxné, že výslovne v tejto súvislosti spomína iba konanie Ruska pri ukrajinskej kríze, ako napríklad v článku 10. Oslabovanie princípov medzinárodného práva však nezačalo v roku 2014 a pri otázke Krymu si nemožno nevšimnúť kosovský precedens, pri ktorom bola porušená územná celistvosť Srbska. Mimochodom, aj medzi členmi Európskej únie sa nachádza štát, ktorého tretinu územia okupuje susedná mocnosť, čiže Cyprus. Popis udalostí na Ukrajine v návrhu bezpečnostnej stratégie je veľmi jednostranný a tendenčný. V článku 10 sa uvádza. Z pohľadu ochrany bezpečnostných záujmov Slovenska je mimoriadne znepokojujúcim prípadom porušenia základných princípov a noriem medzinárodného práva pričlenenie časti územia Ukrajiny k Ruskej federácii ozbrojenou silou na základe nelegitímneho a nelegálneho referenda na Kryme a v Sevastopole a jej podiel na vytvorení a udržiavaní ozbrojeného konfliktu v susedstve Slovenska, ktorý má dopad na bezpečnosť a stabilitu celého regiónu.
Keď sa v článku 10 hovorí o nelegitímnom a nelegálnom referende na Kryme, bolo by vhodné spomenúť, čo sa predtým stalo v Kyjeve. Vo februári 2014 bol protiústavným spôsobom zvrhnutý prezident Janukovič a následne aj tretina nepohodlných ústavných sudcov. Keď však ukrajinskú ústavu nerešpektovali vzbúrenci na Majdane, vzniká otázka, prečo by ju mali rešpektovať obyvatelia Krymu. Navyše, celej kríze mohli predísť traja ministri zahraničných štátov Európskej únie, ktorí 21. februára 2014 garantovali dohodu medzi prezidentom Janukovičom a lídrami Majdanu o predčasných voľbách. Tu však predstavitelia Majdanu nedodržali. Významnú úlohu pri deštrukcii medzinárodného práva však oveľa viac než vývoj na Ukrajine zohrávali agresie západných veľmocí na Blízkom východe. A nemožno si nespomenúť, že Slovensko bolo súčasťou tzv. Koalície dobrovoľníkov v Iraku. V rozpore s medzinárodným právom je aj vojenská prítomnosť západu v Sýrii, ktorá skresľujúco pripomína i návrh, ktorú skresľujúco spomína i návrh bezpečnostnej stratégie. V článku 25 sa poukazuje na rôzne faktory, ktoré spôsobili destabilizáciu celého regiónu. Tak sa však vyhýba pomenovaniu zodpovednosti západných veľmocí za agresie, ktoré rozhodujúcim spôsobom prispeli ku kolapsu fungujúcich štátov Blízkeho východu a viedli aj k nárastu počtu migrantov vo svete. Protiprávne konanie západných mocností na Blízkom východe a súvisiaca migračná kríza významne prispeli k poklesu popularity Severoatlantickej aliancie na Slovensku. Je však paradoxné, že v návrhu bezpečnostnej stratégie sa hľadajú iné príčiny tohto poklesu. V článku 33 sa hovorí o úlohe protizápadnej propagandy, v článku 32 zase o narastajúcej podpore extrémistov. Pokiaľ ide o protizápadnú propagandu, tá je z veľkej časti dôsledkom nedôveryhodnosti západných médií. Mnohé z nich sa zdiskreditovali primitívnymi manipuláciami, ako napríklad lož o zbraniach hromadného ničenia v Iraku. Neobjektivita spravodajstva či diskusií v mainstreame sa už dlho nedá prehliadnúť, a tak sa nemožno diviť, že ľudia hľadajú informácie nielen v prozápadných zdrojoch. Čo pripomínam, je dôkazom aj tá debata zo štvrtka 2. novembra v relácii z prvej ruky na Slovenskom rozhlase. Pokiaľ ide o náraz extrémizmu, ten by mal byť vnímaný ako hrozba, avšak s daným pojmom treba zaobchádzať zodpovedne. Za extrémizmus nemožno označovať každý odlišný názor, ako je to zlozvykom v niektorých médiách. Za zvlášť nebezpečné považujem ustanovenie článku 98. V oblasti represie sa Slovenská republika zamerá na zvýšenie kapacít a možností na efektívne odhaľovanie a stíhanie trestných činov extrémizmu a s nimi súvisiace organizačné opatrenia. Čo to však znamená konkrétne? Chystá sa azda nová vlna zostrovania trestného práva? Veľa nedávno boli prijaté reštriktívne trestnoprávne zákony proti extrémizmu. Za veľmi nešťastné považujem aj spájanie pojmov extrémizmus a terorizmus v rubrike nad článkom 96. Potláčanie extrémizmu a terorizmu. Pod pojem extrémizmus možno voluntaristicky zaradiť rôzne nenásilné akty, zatiaľ čo pri pojme terorizmus zohráva násilie dôležitú úlohu. Tieto dva pojmy treba oddeľovať. Obavy vyvolávajú aj snahy o strategickú komunikáciu s verejnosťou v článku 32, formovanie konsenzu, článok 93, ktoré sa môžu ľahko zvrhnúť na jednostrannú propagandu alebo napríklad i spolupráca s relevantnými mimovládnymi organizáciami, článok 95. Sú relevantnými organizáciami len tie, ktoré podporujú zbrojenie, alebo aj tie, ktoré vystupujú proti. Pri identifikácii extrémistov by sme nemali ignorovať ani extrémizmus našich spojencov zo Severoatlantickej aliancie a EÚ. Medzi najväčších extrémistov v Európskej únii patria pobaltskí politici, ktorí si každoročne uctievajú pamiatku tamojších Waffen-SS. Približne v čase, keď vláda Slovenskej republiky vysiela svoje vojska do Pobaltia, oslavovali lotyšská predsedkyňa parlamentu a niekoľko ministrov Deň legionárov, teda sviatok lotyšských Waffen-SS, a to kladením vencov padlým SS-ákom na cintoríne v Lestene. Čo si podobné platí aj v prípade Ukrajiny, kde na rehabilitáciu banderovcov odmietavo zareagovala poľská vláda a na diskriminačný školský zákon zasa maďarská. Vláda Slovenskej republiky však mlčí. Kto ho vie prečo?
Ústredným cieľom bezpečnostnej stratégie je navyšovanie výdavkov na zbrojenie. V článku 78 sa uvádza. Slovensko zabezpečí potrebné zdroje na obranu štátu, najmä postupným zvyšovaním výdavkov na úroveň 1,6% HDP v roku 2020 a ich postupným smerovaním k úrovni 2% v súlade s jej záväzkami. Ide o jasné vyjadrenie, že navýšenie výdavkov sa nezastaví ani na úrovni 1,6. Paradoxné je i to, ako alibisticky sa k tomu faktu v medzirezortnom pripomienkovom konaní vyjadril minister financií. K materiálu návrh bezpečnostnej stratégie Slovenskej republiky nemám pripomienky. Beriem na vedomie, že ide o strategický dokument, ktorý nemá vplyv na rozpočet verejnej správy. Je pritom zrejme, že na daný dokument sa zástancovia zbrojenia budú pri tvorbe budúcich rozpočtov odvolávať. Rovnako tak je číslo 2% HDP zavádzajúce. Väčšina hrubého domáceho produktu sa vytvára v súkromnej sfére, kde dominujú veľké ekonomické subjekty ako Penta, Volkswagen a podobne. Tieto subjekty však nebudú zbrojenie platiť zo svojich rozprávkových ziskov, ale financovať sa to bude zo štátneho rozpočtu. Pre porovnanie, HDP Slovenska v roku 2018 sa očakáva vo výške 84 miliárd eur, zatiaľ čo príjmy do štátneho rozpočtu len vo výške necelých 14 miliárd eur. Pri takýchto číslach by 1,6% HDP znamenalo takmer desatinu príjmov a suma 2% by presiahla 12% príjmov štátneho rozpočtu. Je zrejme, že podobný náraz zbrojenia musí obmedziť iné rozpočtové kapitoly. Ako príčina výdavkov na zbrojenie sa už tradične uvádza Rusko v článku 18. Pričlenenie si územia susedného štátu ozbrojenou silou, zvyšujúca sa asertivita Ruskej federácie v zahraničnej a bezpečnostnej politike a rastúci vojenský potenciál Ruskej federácie viedli k urýchlenej adaptácii Severoatlantickej aliancie po roku 2014. Lenže kedy štáty NATO zbroja kvôli obavám z Ruska, ako má asi reagovať Rusko, ktoré už dnes vydáva na zbrojenie 13-krát menej štáty Severoatlantickej aliancie. Ak i v tejto situácii chystajú v NATO novú vlnu zbrojenia, treba sa empaticky zamyslieť, ako asi zareaguje celý zvyšný svet, ktorý je častým cieľom agresií Severoatlantickej aliancie. Zvyšovanie výdavkov na zbrojenie bude zrejme mohutným podnetom aj pre nový rozmach korupcie na Slovensku. Zbrojné obchody sú globálne najvýznamnejším motorom korupcie a spôsobujú až 40% korupcie vo svetovom obchode. Prostredie pre korupciu je pri zbrojných obchodoch takmer ideálne. Ide o transakcie mimoriadneho rozsahu, pri ktorých rozhodujú štátni funkcionári. Verejnosť možnosť rozhodovacích procesov ľahko vylúčiť pod zámienkou tajnosti informácií a existuje len veľmi obmedzený počet potenciálnych dodávateľov. Zbrojárske firmy sponzorujú aj rôznych predstaviteľov mimovládneho sektora a médií. Jedným z ich hlavných cieľov je presadiť vo verejnosti predstavu, že zvýšenie výdavkov na zbrojenie je nevyhnutnosťou. A tu sa zastavím, porozmýšľam. Kto ho vie, odkiaľ sú financovaní tí dvaja páni, ktorí boli práve v tej relácii. Všakže nemožno si nevšimnúť, aká obrovská kampaň sa na Slovensku deje a aj nová bezpečnostná stratégia zapadá do danej kampane. Zaujímavo tiež vyzerajú diskusie na tému zbrojenia v mainstreame, napríklad v RTVS. Odporcovia zbrojenia sú z diskusií RTVS úplne vylúčení a naopak účelovo sa pozývajú zbrojársky lobbysti, ktorých moderátori vznešene predstavia ako bezpečnostných analytikov. Najznámejším príkladom je bezpečnostný analytik pán Naď, ktorý sa na anglickom internete otvorene prezentuje ako lobista. Už pred časom na to upozorňovali blogeri. Tento návrh bezpečnostnej stratégie je dokumentom, ktorý môže poškodiť politické ambície strán ako Smer a SNS. Je zrejmé, že protiruské ustanovenia v návrhu bezpečnostnej stratégie boli požiadavkou strany Most Híd a vláda za tento dokument zrejme dostane pochvalu aj v denníku N a SME. To však nie sú médiá, ktoré by sledovali voliči Smeru a SNS. Prijatím dokumentu si preto veľmi poškodí aj premiér a Robert Fico osobne. Mnohých voličov doteraz oslovoval tým, že pôsobil ako určitý garant stability a hoci sa v Bruseli zväčša podriadoval, prostredníctvom mierovej retoriky si udržal zdanie vyváženosti. Umiernené gestá ako návšteva Moskvy 9. mája 2015 boli silným argumentom pre jeho voličov. Ak sa však premiér začne správať militaristicky a ostro protirusky, tak mu v budúcich voľbách nepomôže ani retorika sociálneho demokrata a ani rozdávanie omrviniek z bohatého stola oligarchov.
Lavičiari totiž cítia, že Smer dnes nie je strana pracujúcich a nedokáže nespravodlivý ekonomický systém Slovenska zmeniť. Každý tiež vidí, nakoľko sa deklarované úspechy slovenskej ekonomiky stali nestali súčasťou jeho vlastného života. Pokiaľ premiér nestratil úplne svoj obvyklý politický inštinkt, mal by pochopiť, že jeho potenciálom je vystupovať ako reprezentant tých, ktorí žiadajú stabilitu a umiernenosť, nie vojnu a militarizmus. V prípade prijatia návrhu bezpečnostnej stratégie sa však natoľko zadefinuje ako rusofób, že sa stane nevoliteľným i pre mnohých doterajších podporovateľov. Návrh novej bezpečnostnej stratégie Slovenska by mal preto Robert Fico odmietnúť. Píše Branislav Fábry na portáli hlavnesprávy.sk. A tento dokument je skutočne veľmi dôležitým a som zvedavý, v akej podobe a v akej forme sa tento dokument schváli, pretože bude určovať aj zahraničnú politiku Slovenska v budúcnosti. A zaradíme sa pekne do šíku tých, ktorí súhlasia s tým, ako to vôbec vyzerá v politike zahraničnej. Miesto toho, aby sme sa pokúšali o nejakú pozíciu mostu medzi Východom a Západom, pretože diplomatický zbor na to máme a máme na to aj výhodnú polohu. Miesto toho sa aj touto bezpečnostnou stratégiou zaraďujeme medzi štáty, ktoré rinčia zbraňami a ktoré vidia hlavného nepriateľa v Rusku. Potom mi príde veľmi zaujímavé, že práve nemecký prezident išiel na návštevu Putina, kde sa snažil teda dohodnúť na nejakých spoločných krokoch a na zmiernení napätia medzi Západom a Ruskou federáciou. Aký máte na to názor vy? ranozavinac.infovojna.sk a budeme si hrať, dáme si aj niečo z Balkánu, aj Viktora Sorokina, aj song jeden, ktorý ste teda viacerí písali, že by ste ho opäť chceli počuť. Ruský song pre Afganistán. Alebo za Afganistán. Pekné dobré ránko všetkým, ktorí ste naladení, či už naživo, alebo počúvate z reprízy, alebo počúvate z archívu. Spomínali sme ministerstvo vnútra aj včera, aj dnes, teda, že na základe pochybenia pri výbere dodávateľa pre elektronické občianske, teda ministerstvo bude platiť ministerstvu financií pokutu 10 miliónov eur. Čiže z tých peňazí, ktoré ministerstvo financií pridelilo ministerstvu vnútra, tie peňažky nemá, pretože má určitý rozpočet, tak si vyžiadalo splátkový kalendár a takéto pokuty sa platia medzi jednotlivými ministerstvami. A veľmi rozhorčene mi volal poslucháč Igor, že toto už čo je? Že to odhalené, je to potvrdené. Ministerstvo vnútra si túto pokutu priznalo, ale teda vyžiadalo si splátkový kalendár. Ale kto je zodpovedný? Generálny prokurátor spí? Kde sú orgány činné v trestnom konaní, aby vyvodzovali zodpovednosť a hľadali tých konkrétnych viníkov? Nuž, ticho po piešine. A potom sa čudujú Pellegrini aj s Rašim, že teda, že ako ľudia hlasovali, teda, že Smer ide pomaly, ale isto do kytek. A čudujú sa, že oni najsociálnejšia vláda, ktorá dáva aj dôchodky tých 10 či 50 eur koncom roka, oni teda nie sú tí, ktorí by mali by teda viesť tie vyššie územné celky. A padá aj to vyjadrenie Roberta Fica, že Smer je silný v regiónoch. Ale čo sa čudujete, keď nasľubujete hory doly a potom skutek útek. Jedným z takých veľkých sľubov, a ľudia nie sú hlúpi, oni si pamätajú a hlavne sa s tým stretávajú dennodenne, boli aj vlaky zadarmo. Hej. Tie fungujú pre dôchodcov aj školákov, ale mnoho regiónov na Slovensku je bez vlakového spojenia. Čiže v tej dobe, kedy teda vyšiel s týmto sociálnym balíčkom Robert Fico, nasľuboval teda, že tieto regióny budú mať autobusy k tým vlakom zadarmo. Je rok 2017 a nič. A keď som spomínal, že občas sa aj v Markíze pomýlia a spravia reportáž, ktorá skutočne hovorí o tom, že ako to na Slovensku funguje. Jedno som si, neviem, či to bolo včera, či predvčerom bola odvysielaná aj táto reportáž, kde vlastne o týchto sľuboch predsedu vlády Roberta Fica, aj v predchádzajúcej vláde, ale aj terajší minister dopravy, pán Eršek, tak opäť sa v sľuboch len pokračuje a slovenský občan len utrie z týchto sľubov hubu.
Sme bití za to, že nemáme železnice. Toto tvrdia ľudia na severovýchode Slovenska. Obcí bez prístupu na železnice je u nás asi 1200. Príklad sú okresy Stropkov či Svidník. Autobusy aspoň do Prešova, do Kysaku by mohli mať zadarmo. Vlaky zadarmo si seniori či študenti pochvaľujú už dlhšie, no nie všade. Bezplatné autobusové spoje v decembri 2015 na sneme Smeru, sľuboval premiér. Zavedieme bezplatné autobusy k vlakom zadarmo, alebo autobusy zadarmo k vlakom zadarmo. Jeho tretia vláda to nestihla. Vlani v júni vtedajší minister dopravy Breceli autobusy zadarmo odmietol. Zatiaľ sa neuvažuje na niečím takým. Jednak nie je to v našej kompetencii, jednak o tom neuvažujeme. Sľuby sa sľubujú a neplňa. No ja nie som spokojná. Súčasný minister dopravy vysvetľuje, že autobusy financujú samosprávne kraje a vlaky štát. Vlani v novembri ale videl riešenie. Financovanie verejnej dopravy malo ísť pod strechu nového nezávislého úradu a ten by platil aj za vlaky, aj za autobusy. Dajte mi na to rok, dobre. Na budúci rok idem do toho, budem sa snažiť toto riešiť. Ani za rok sa toho v regiónoch bez železničnej dopravy veľa nezmenilo. Len pred 2 mesiacmi začala pracovať pracovná odborná komisia, ktorej úlohou bude pripraviť procesy za vznik a legislatívny rámec dopravnej autority. To je spomínaný úrad. Podľa Ondreja Mateja to pár mesiacov potrvá. Cestovanie zadarmo pripúšťa, no iba pri senioroch a celoplošne tak, aby to nebolo diskriminačné, ale systémové. Národný plán dopravnej obslužnosti sa vytvorí v spolupráci so súčasnými objednávateľmi, so samosprávami a odborníkmi na dopravu v regiónoch tak, aby organizácia verejnej dopravy v plnej miere rešpektovala regionálne reálie a špecifiká. Na autobusy zadarmo, tak ľudia v regiónoch bez železničnej dopravy musia čakať i naďalej. Dokedy? Nevedno. Treba zvýšiť dochodky nízke a nie toto zadarmo, toto, toto. Život na úroveň stúpa, ale pre nás tu nie. Zo Svidníka Pavol Sivák, televízia Markiza. A ľudia to samozrejme vidia. Dalo by sa polemizovať o tom, že či vlaky zadarmo sú práve tým najlepším, čo by malo poslúžiť našim školákom a našim dôchodcom. Ale jedno je isté, že ak raz niečo sľúbi predseda vlády, a zase sme pri tých sľuboch a sľuboch, zase by sme mohli hodiny hovoriť, nakoniec sa tieto sľuby nedodržia. A ľudia si to pamätajú. A nie len, že si pamätajú nedodržané sľuby, ale aj vidia, čo sa deje. A keď som hovoril o tej 10 miliónovej pokute pre ministerstvo vnútra, opäť je to len špička ľadovca, o ktorej vieme. Kto ho vie, koľko kšeftov a mega zlodejín ešte vyjde na povrch. A koľko ich je takých, o ktorých ani nebudeme nikdy vedieť. Poslali ste mi aj článok z denníka Týždenník Koment, ktorý sa venuje práve brutálnemu vyplácaniu odmien pre právnikom podpísaných teda HS managementom, ktorý má mimochodom pod palcom pán minister Žiga. Sú to neskutočne neuveriteľné peniaze, ktoré sa vyplácajú právnickým kanceláriám z našich spoločných peňazí. Po horúcom lete pre ministerstvo školstva to v súčasnosti vyzerá aj na horúcu jeseň pre ministerstvo hospodárstva, ktoré sa o po dvoch megakauzách týkajúcich sa vyplácania odmien pre advokátov, ktoré by im závideli právnici na celom svete, stále ústami svojho ministra vyhovára na svojich predchodcov. Málo kto si uvedomuje, že z pohľadu potenciálnej korupcie sú tieto kauzy objemovo na vyššej úrovni ako kauza prerozdeľovania eurofondov na ministerstve školstva, za ktorú bol odvolaný Plavčan. Podľa verejne dostupných informácií ide o dve existujúce zmluvy v súhrnej hodnote okolo 77 plus 8 miliónov eur, čiže 85 miliónov eur, ktoré boli alebo mali byť vyplatené právnym kanceláriám advokátska kancelária Judr Radomír Bžán, spoločnosť s ručením obmedzeným a Dvorecký and Partnery. Tie mali svoje doterajšie ročné tržby prekrošiť 20-násobne, inak povedané luxusné odmeny zo štátnych zmluv im môžu navýšiť doterajšie ročné tržby o 1000 až 2000%. Pre jasný príklad uveďme, že kancelária Radomíra Bžana má v roku 2016 tržby 3,25 milióna eur, ale už v roku 2017 by mohla zarobiť až 77 miliónov eur. A takisto je to aj u kancelárie Dvorecký, ktorá má priemerné ročné tržby za celú svoju históriu na úrovni 800 000 eur, ale v roku 2017 sa dostala na
8 miliónov eur. Po prevalení kauzy sa na rekordnú odmenu navalilo toľko kritiky aj od vládnych predstaviteľov, že ministerstvo hospodárstva prikázalo spoločnosti MH Management jednať o jej znížení. Otázka je, či by minister hospodárstva Peter Žiga pristúpil k tomuto kroku aj vtedy, pokiaľ by sa celá kauza neprevalila. Odpoveď pravdepodobne však poznáme všetci. V každom prípade, po tom, čo minister víťazoslávne ohlásil zníženie odmeny na viac ako 17 miliónov eur, myslel, že vec je vyriešená. No nebola. Kritika neutíchla a tak najnovšie začalo ministerstvo preverovať, či je zmluva vôbec platná. A čo na to minister Žiga? Podľa neho existujú tri možnosti. Bude tá zmluva platná, bude neplatná, alebo je neplatná len z časti. Áno, toto skutočne povedal. Ani pochybnosti o platnosti tejto zmluvy nezabránili advokátovi Bžánovi vystaviť faktúru na 12 miliónov eur, čo potvrdila hovorkyňa MH Managementu, pričom zvyšných 5 miliónov už mal advokát dostať. O čo štátu išlo? No v podstate prichádzajú do úvahy iba dve možnosti. Buď štátu v podaní ministerstva hospodárstva vôbec nezáležalo na výsledku súdneho sporu o Gabčíkovo, keď zverilo tento ťažký spor, v ktorom sme podľa premiéra viedli súboj na život a na smrť právnej kancelárii, ktorá má podľa portálu Finstat 3-4 zamestnancov, alebo bol ministerstvu hospodárstva výsledok sporu dopred jasný a v podstate použilo Bžánovú právnu kanceláriu ako bezprecedentný spôsob obohatenia vybraných štátnych úradníkov. Na kauze odmeny pre Dvoreckého právnu kanceláriu je najhoršie to, že táto kancelária zastupovala štát voči vymyslenému právnemu sporu z dielne firmy Porservice, ktorú preukazateľne vlastnil bývalý člen vlády Pavol Pavlis. Ten navyše v spoločnosti Porservice spôsobil aj po dátume, kedy zažalovala štát o tučný ušlý zisk v hodnote 60 miliónov eur. Právna kancelária Dvorecký síce za vyhratý súdny spor dostala neuveriteľnú odmenu 8 miliónov eur, no ako hovorí zamestnanec právneho odboru ministerstva spravodlivosti, tento spor by som vyhral aj ako študent 3. ročníka právnickej fakulty. A urobil by som to za 2500 korún a nie za 250 miliónov korún. Pripomeňme len, že Pavol Pavlis je v súčasnosti predseda Úradu pre normalizáciu, metrológiu a skúšobníctvo Slovenskej republiky, ktorý má status ústredného orgánu štátnej správy. Z titulu funkcie predsedu ústredného orgánu štátnej správy je jeho postavenie rovnoprávne s akýmkoľvek členom vlády, a to aj napriek tomu, že v roku 2015 musel odstúpiť z pozície ministra hospodárstva za vážny korupčný škandál. V ňom pridelil upratovacie služby na ministerstve svojmu švagrovi. V časoch, keď sa podpisovala zmluva s kanceláriou Radomíra Bžána, bola hra o 77 miliónov eur postavená na dvoch kľúčových figurkách, ktoré ovládali vysokí predstavitelia Smeru SD, na Ladislavovi Lazárovi, ktorý je ovládaný Žigom, šéf vodohospodárskej výstavby, ktorá Gabčíkovo spravovala, a na Bačíkovi, ovládanom Pavlisom, ktorý bol ešte donedávna šéfom MH Managementu, predtým Fond národného majetku, ktorý mal Gabčíkovo získať od talianskej spoločnosti Enel. No a v druhom škandále, v ktorom štát vyhral nad Pavlisovou firmou, dostala právna kancelária, ktorú si najal Pavlisov nominant Bačík, 8 miliónov eur. Je snáď už chronickou výhovorkou, že každý minister za zodpovednosť za finančné škandály samozrejme sa snaží hodiť na svojich predchodcov. To je samozrejme okrem manažerského zlyhania konkrétneho ministra, niekedy objektívne, ako nám však povedal zdroj z predsedníctva Smeru, je veľmi vtipné, že to robí akurát súčasný minister hospodárstva Peter Žiga, ktorý od začiatku o všetkom vedel, pretože bol ako člen predsedníctva zodpovedný za Lazára a bol v pravidelnom kontakte s Pavlisom. Suma sumárum, buď podpisovali nominanti Žigu a Pavlisa dohody a zmluvy bez vedomia ministrov a členov predsedníctva Smeru, ktorí boli za nich zodpovední, alebo boli a sú obaja ministri natoľko neschopní, že nevedia, čo sa im deje na ministerstve, a to v miliardách bývalých korún. A ešte je tu jedna možnosť, ktorú nemôžeme opomenúť. Jednoducho klamu. Nuž a v čom tvrdenie súčasného ministra Žigu, že zodpovednosť nesie minulé vedenie ministerstva v roku 2015, neobstojí? V prvom rade preto, že odmena kancelárii Dvorecký a partneri bola vyplatená vo februári tohoto roka. Je veľmi ťažko uveriteľná, že by minister nevedel, že mu z účtu odišlo 8 miliónov eur. Až keď novinári mega odmeny advokátov zverejnili, Žiga začal konať.
Vopred pripravený tunel z dielne Pavlisa a Žigu, ako hovorí člen opozície, vystrašil už aj samotného ministra. Preto pomaličky začal cúvať z pripravenej zakázky formou ohlasovania zrušenia MH managementu. Nedáva si však pozor na hlúposti, ktoré svedčia o jeho plnej angažovanosti na kauze. Na otázku novinára, či je možné, že Bžan napokon milióny od štátu dostane, povedal, keď to povedia právne a názory, tak áno. Nám sa podarilo zistiť, že štátna firma MH Management, naďalej, teda čítam článok z týždenníka Koment, teda nám sa podarilo zistiť, že štátna firma MH Management má pre ministra Žigu špeciálny význam. Dostali sme sa k príkazom ministra číslo 1/2016 a číslo 6/2016, ktoré nariadujú zamestnancom ministerstva hospodárstva a spoločností v pôsobení tohto ministerstva, aby dali na schválenie všetky dokumenty, z ktorých môže ministerstvu vyplynúť záväzok v sume vyššie ako 3000 eur bez DPH. V prílohe príkazu číslo 6/2016 je rozpis potrebných súhlasov pre všetky firmy ministerstva, pričom jedine spoločnosť MH Management, tej sa udeľuje súhlas na podpis dokumentov, predmetom ktorých je plnenie vo výške viac ako 15 000 eur. A toto podpísal minister samostatne. Na to, ako sa potenciálne môže Bžan a Dvorecký vysporiadať s províziami, sme sa okamžite pýtali experta na dane v kriminálnom úrade finančnej správy, ktorý nám potvrdil náš názor. Ukryť tieto peniaze nebude môcť ani Bžan, ani Dvorecký. Jediné, čo budú môcť, je ich poukázať na účty iných firiem, ktoré si nechajú zaplatiť za dodávky v drvej väčšine fiktívnych služieb. V súvislosti s advokátskymi odmenami sme sa pokúsili osloviť aj členov Slovenskej advokátskej komory, avšak zdá sa, že o kolegoch sa nechce rozprávať nikto. Jedno vodítko sme ale predsa len získali. Podľa vysokopostaveného člena komory je škoda, že sa Bžánovi tá odmena nevyplatila, lebo budúci rok by sme všetci videli v jeho účtovných závierkách, koľko za ten špinavý biznis musel odviesť. Stavím sa, že aj keby sa mu tržby zdvihli na 77 miliónov eur, zisk by mu ostal taký istý ako v predchádzajúcich rokoch, pretože by skoro všetko musel dať preč, píše Martin Sokol na portáli Týždenník Koment. A takto, takýmto spôsobom sa rozkádajú naše peniaze, ktoré platíme z daní, ktoré jednoducho štát si od vás vypýta, strnia hotová. Skúste nezaplatiť. Budú vás naháňať jak na Janošika po lazoch. Ale tuto vedúce osobnosti morálne, sociálne rozkrádajú tento štát úplne bezbreho a bez hanby. Úplne bezbreho a bez hanby. A nepomôže ani to, že sa koalícia dohodla na opätovnom zmrazení platov, že sa teda nebudú zvyšovať. To sú len také lepky cez oči, len aby sme boli tichučko a mysleli si, že tu sa skutočne bojuje s korupciou a pritom skutek, utek. Jednoducho, nie že niektoré, ale väčšina strán má zvládnutia v tejto krajine a v úvodzovkách v službe verejnosti fakt, že bomba kšeft. Mnohokrát hovorím, že slovenskí politici, naši slovenskí politici sú odtrhnutí od reality, pretože už nevnímajú to, čo sa deje skutočne medzi ľuďmi, ako v skutočnosti ľudia žijú, pretože sú jednoducho sú už niekde inde. A na základe toho mi Andrea poslala článok z patalie.sk. Asi poznáte príslovie, že moc korumpuje. Prečo sa niečo podobné deje toľkým ľuďom? Výskumy ukazujú, že moc je v priamom rozpore s našou schopnosťou empatie. Dacher Kettner, psychológ z University of California, vykonal niekoľko empirických štúdií, ktoré ukazujú, že ľudia, ktorí disponujú mocou, trpia deficitom v oblasti empatie, schopnosťou čítať ľudské emócie a prispôsobiť svoje chovanie druhým ľuďom. Ďalší výskum, tentokrát z Kanady a z oblasti neurovedy, ukázal, že moc vie zmeniť aj spôsob, akým funguje ľudský mozog. Najčastejšie zlyhania ľudí, ktorí disponujú mocou, obvykle nezahŕňajú spreneveru, tunelovanie ani sexuálne škandály. Oveľa častejšie vidíme takých ľudí zlyhávať na poli každodenného fungovania a v oblasti zneužívania moci k prospechu ich ega a ich záujmov. A ako k tomu dochádza? Pomaly a potom zrazu náhle. Na povrch najprv vyplávajú drobné akty, ako je demonštrovanie vlastnej dôležitosti, požiadavky na špeciálne zaobchádzanie a autoritárske rozhodovanie bez možnosti akejkoľvek diskusie. Mocný, ktorý zastaví a pokutuje polícia kvôli neprimeranej rýchlosti alebo alkoholu za volantom, sa obvykle rozúria a rozkričia: "Viete, kto som ja?" Nepripomína vám to niečo?
Magazín Harvard Business Review opísal ako učebnicový príklad Patrika Cannona, bývalého starostu Charlotte, najväčšieho mesta v Severnej Karolíne. Cannon vzýšiel z chudobných pomerov, vo veku 5 rokov prišiel o otca, napriek tomu vstúpil teda do komunálnej politiky. V 26 sa stal najmladším zastupiteľom v histórii svojho mesta, čo skoro si vybudoval povesť pracovitého, službe a občanom celkom oddaného muža, ktorého dávali rodičia svojim deťom za príklad. O 20 rokov neskôr bol odsúdený za to, že vzal úplatok vo výške $50,000 za jedno zlé, sebecké a nikým nekonzultované rozhodnutie. Tí, čo ho poznajú, tvrdia, že to bol dobrý človek, až príliš ľudský, čo ho nakoniec priviedlo na ceste. Argumentujú, že na základe jedného prešľapu by sme nemali zatracovať jeho do tej doby perfektnú službu verejnosti. Lenže verejnosť ho teraz vníma iba ako korupčníka, ktorý sklamal. Tak to proste je a deje sa to všade, aj u nás. Ako môžu mocní predchádzať tomu, aby neprekročili tú tenkú hranicu medzi mocou a jej zneužívaním? Podľa magazínu HBR sa v prvom rade neodstrihávať od ľudí a žiadať o naozaj úprimnú spätnú väzbu. To vám pomôže nestratiť empatiu a schopnosť rozhodovať sa správne. Pokiaľ si líder získa našu dôveru, potom mu neodpustíme žiadne prešlapy, žiadne plané sľuby alebo sebecké zneužívanie moci. Očakávame, že bude vysoko kompetentný, vizionársky a zodpovedný. Empatia, autenticita a veľkorysosť sú vlastnosti, bez ktorých sa proste nezaobíde. Jedine tak je schopný zostať dostatočne sebakritický a rozpoznať známky zneužívania svojej vlastnej moci skôr ako bude neskoro. A čoho sme svedkom na Slovensku, tu, v našom malom politickom piesočku, je to jednoducho tak odtrhnutie od reality, pocit svojej sebadôležitosti, nenahraditeľnosti, možno až svetosti. S týmito emóciami, aspoň podľa mňa, aspoň ja to tak vidím, pracujú práve naši politici. Takže moc mení aj mozog. A poďme k vašim mailom, ktoré prišli na ráno@infovojna.sk. Pozdravujem, ja som náhodou na záhrade pri práci zapol rádio a počul som tú reláciu. Teda hovoríme o tej relácii vo štvrtok 2. novembra na Slovenskom rozhlase. Najprv mi prišlo zle, ale potom som sa premohol a dopočúval som to až do konca, aby som si ujasnil názor na týchto zapredancov. No hnus a tá tri bodky, no to je čosi, kedy toto skončí, a toho, kto zodpovedá za takúto vyrovnanú v úvodzovkách debatu, by som dal trestne stíhať. Poslucháč Maco píše. A toho sme svedkami vo verejnoprávnom rozhlase. Áno. Píše Zuzana. Dobrý deň, milý Adriana. K tomu vysielaniu rozhlasu už sme túto teóriu o nebezpečnom Rusku počuli najmenej 80 krát, takže podľa pravidla 100 krát opakované klamstvo sa stáva pravdou. Budeme čoskoro všetci presvedčení o tých bláboloch, čo sa nám tlačia do hlav, ale som netušila, že už aj Slovenský rozhlas hlási konšpiračné teórie. Zdraví Zuzana, imigrant z Česka na Slovensko. Ďakujem veľmi pekne za reakciu. Už tak toto funguje. Žiaľ, už aj u nás. Adrián, prosím, prečítaj článok. Jan Lunter obhajuje svoje rodinkárstvo, keď dvaja robia to isté. Nie je to vždy to isté. Jozef, dokonca zvuk sme mali hneď v úvode toho, ako pán Lunter teda preferuje svojho syna do nejakých funkcií. Dobre, že nie, že by sa dal ním nahradiť. Lunter je na podobnej úrovni, píše Jozef, ako Ľupták zo Združenia robotníkov Slovenska pred 20 rokmi. Som zvedavý, za koľko mesiacov rozbijú ušetrených Kotlebových 30 miliónov, veď predsa náklady na kampaň sa dotyčným sponzorom musia vrátiť, a to aj s úrokmi. No, tak toto na Slovensku funguje. Jeden kritický mail, až sa červenám. Chlapci moji, toto nemusíte nikde zverejňovať, toto je iba pre vás. Prosím vás, celá rodina vás počúvame, ale toto už fakt nemôžem počúvať. Relevantný sem, relevantný tam. Vy naozaj neviete, že slovo relevantný má aj svoj slovenský tvar? Ste svetoobčania alebo Slováci? Ak obajujete slovenské hodnoty, tak to pretávte aj do svojej reči a pekne jeden amerikanizmus za druhým treba vyjadriť po slovensky. Nazdar. Relevantný rovná sa dôležitý, závažný, podstatný, rozhodujúci. Jožko, ver, že skutočne sa snažím dávať si pozor na tieto slová, ktoré majú samozrejme aj svoju podobu v slovenčine. Snažím sa zo svojej reči vytláčať, občas pri citovaní nejakých článkov sa tomu nevyhnem, ale budem sa snažiť, sľubujem ti, za celú redakciu štúdia Juch. Určite áno. Ešte mail od Ladislava.
Ahoj, preposlante niečo k železniciam, čo som poslal aj nášmu pánovi premiérovi na zamyslenie. Laco, no to sa môžem pozrieť a zajtra sa k tomu môžeme dostať. Dáme si jednu pesničku a potom už príde záver dnešného dopoludnia na Infovojne. Dáme si Tino Turner, prečo nie? Píše mi Tomáš, že celá redakcia juch, ty a tvoje rozpoltené. Ja už po 12. sa mením na niekoho iného, doktor Jekyll, Mr. Hyde, prezliekam sa a pracujem úplne v inej oblasti, čiže dalo by sa povedať rozpoltené. Ešte krátky pohľad, že čo sa deje vo svete. Na Slovensku rýchlo stúpa počet pracovníkov zo zahraničia, píše ČTK. Ide o najmä Srbov a Rumunov. Na konci septembra u nás pracovalo 46 tisíc cudzincov oproti rovnakému obdobiu minulého roka. Je to náraz o takmer 2/5. A bude to stúpať a bude to stúpať. Most Híd sa prebral z letargie a navrhuje zaviesť exekučnú imunitu miest a obcí na verejnoprospešné činnosti, ako je dodávka vody, tepla či odvoz odpadu. O novele zákona bude parlament rokovať na novembrovej schôdzi. Že sa snažia niečo robiť. Francúzsko požaduje zavedenie sankcií pre daňové raje. Francúzsky minister financií navrhol toto svojim rezortným kolegom z Európskej únie, aby krajiny, ktoré dostatočne nebojujú proti daňovým únikom, nemohli dostávať pomoc od medzinárodných inštitúcií. No a Apple, Nike, Lewis Hamilton či Bono sa zaradili medzi firmy a osobnosti, ktorých mená sú v Paradise Papers dokumentoch, ktoré odhalujú, ako vplyvní a veľmi bohatí ľudia využívajú daňové raje. A ja som veľmi zvedavý, že teda ako konkrétne sa z tých papierov, aké konkrétne mená sa z tých papierov objavia práve v našich médiách. Čo bude témou dnes večer v informačnej vojne, tak to už tak predznamenáva aj dnešný dátum, teda 7. novembra 2017. Dnes máme sté výročie veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie, ktorá ovplyvnila milióny a milióny životov, a túto tému budú podrobne preberať okrem aktuálnych udalostí aj večer Ľubo s Norom. Tak a tou hlavnou témou teda bude Rusko, veľká oktobrová socialistická revolúcia, pomsta Chazarov na ruskom národe s celosvetovými následkami. No a ak sa zmestí, tak aj téma Slovensko SMK, iredentistické blúznenie o Felvideku v súvislosti s Katalánskom. Nuž, nemali ste si rušiť amnestie. Automaticky sa ozvali aj niektoré strany v Maďarsku a začali opäť blúzniť niečo o 64 župách a veľkom Maďarsku. Ešte stále si môžete zakúpiť knihu Ľuba Huďa na stránke infovojna.sk, okrem toho aj šiltovky či trička s logom Infovojny. A aj týmto spôsobom môžete pomôcť Infovojne, podporiť Infovojnu, čiže nákupom, ten zisk, ktorý je vlastne, tak ten je zarátaný do celkového balíku, z ktorého funguje Infovojna. Nájdete tam aj výživový doplnok, ktorý čiastočne pomáha aj štúdiu Juch. Áno, a samozrejme aj ďalšie veci. Chcem vás upozorniť aj na podporu 2% zdaní. Môžete darovať Infovojne, čo by občianskému združeniu podmienky a všetko, čo k tomu potrebujete, nájdete na stránke infovojna.sk. No a nájdete tam aj čísla účtov, či už pre Slovensku, či Českú republiku, alebo pre Veľkú Britániu, kde môžete posielať priamo svoju podporu, keby z toho počtu ľudí, ktorí sú tisíce, ktorí počúvajú Infovojnu, poslal každý 10 centov, tak môžeme spraviť telku doslova. Takže každému, kto pomáha Infovojne, veľmi pekne ďakujeme. No a SMS-ky môžete použiť na číslo 8877, ak pošlete IV-medzera 1, IV-medzera 2, IV-medzera 3, IV-medzera 1, 3, 5 a 10. A týmto spôsobom môžete pomôcť projektu Infovojne, ak teda máte pocit, že tento projekt by mal pokračovať ďalej. Ja sa s vami lúčim a teším sa na stretnutie opäť zajtra 8. novembra po 9. v dopoludní na Infovojne. A posledná pieseň bude venovaná pánovi Lunterovi a jeho synovi Karel Černoch, Píseň pro syna. Majte pekný deň. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk